Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní, otváram prvé zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Senici, na ktorom vás všetkých vítam. Z 19 poslancov je podľa prezenčnej listiny prítomných 15 poslancov, čo je nadpolovičná väčšina. Zasadanie Mestského zastupiteľstva je uznášania schopné, preto otváram jeho rokovanie. Ospravedlnená je zo začiatku pani poslankyňa Mičová, ktorá sa neskôr pripojí. Zápisnica z predchádzajúceho Mestského zastupiteľstva je overená aj k nahliadnutiu poslancom. Za overovateľov zápisnice určujem pani poslankyňu Madunickú a pána poslanca Hutu. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Langovú. Pracovné predsedníctvo dnes tvoria bez titulov Elena Jankovičová, Marek Došek, Filip Lackovič, Robert Mozolič a Martin Žačovský. Ideme schváliť program. Odporúčam, aby dnešné zasadnutie prvého mestského zastupiteľstva rokovalo podľa predloženého programu, ktorý bol zverejnený na úradnej tabuli v webovom sídle a na centrálnej úradnej elektronickej tabuli. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Senici schvaľuje program prvého zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Senici konaného dňa 13. decembra 2022. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Program sme schválili. Má niekto záujem o zmenu programu? Nevidujem záujem o zmenu programu. Prechádzame na bod číslo 2. Voľba návrhovej komisie. Predkladám návrh na zloženie návrhovej komisie. Pani poslankyňa Vyletelová, pán poslanec Kalman, pán poslanec Podmajerský. Má niekto poslancov návrh na inú komisiu, pozmeňujúci návrh? Nevidujem taký záujem, predkladám teda návrh. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje návrhovú komisiu v zložení pani poslankyňa Vyletelová, pán poslanec Kalman a pán poslanec Podmajerský. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, návrhovú komisiu sme schválili, prechádzame na voľbu mandátovej komisie. Predkladám návrh na zloženie pán poslanec Grím, pani poslankyňa Chuda a pán poslanec Pap. Má niekto záujem o pozmeňujúci návrh? Nevidujem taký záujem, predkladám teda návrh na mandátovú komisiu v zložení. Mestské zastupiteľstvo si schváluje mandátovú komisiu v zložení. Pán poslanec Grím, pani poslankyňa Chuda a pán poslanec Pav. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, schválili sme návrhovú komisiu. Prechádzame na bod 3.1. Správa o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva s termínom plnenia do 13.12.2022. Dostali ste v písomnej podobe. Má niekto záujem z poslancov o pripomienky, o diskusiu? Nevidujem taký záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Senici schváľuje správu o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva a riešení pripomienok s termínom plnenia do 13.12.2022. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Máme schválené správu a prechádzame na bod 3.2. Správa hlavnej kontrolórky o plnení uznesenia Mestského zastupiteľstva v Senici číslo 19/01/J/2/B znení uznesenia číslo 23/2018/703.
sú otázky alebo pripomienky, záujem o diskusiu k tomuto bodu? Pani poslankyňa Vyletelová. Ja by som sa chcela opýtať k tým nájomným zmluvám. Máme tu na strane tri nájomné zmluvy, ktoré ma teda zaujali. Je to Paketa Slovakia, Hellas Travel a T-Press Trnava. A Paketa má euro na meter štvorcový, Hellas Travel 3 eurá na meter štvorcový a T-Press má 20 eur na meter štvorcový. Že či máme na to stanovené nejaké pravidlá, alebo podľa toho, kde sa to nachádza, tá plocha, lebo mi to nie je jasné, sú tam teda ako dosť také rozdiely. Pritom mám pocit, že to je taká ostatná plocha, ktorá teda je využívaná na podnikanie. By to malo byť aspoň minimálne rovnaké. Prečo tomu tak nie je? To je asi otázka ku mne. Čo sa týka Hellas Travel aj T-Press, tak to bolo predmetom mestského zastupiteľstva, ktoré bolo schvaľované. Ak sa nemýlim, nevidím teraz na pani doktorku Olejárovú, že je to tak, správne si pamätám. S tým, že v podstate, čo sa týka bežných stánkov, tak tam držíme rovnakú cenu. Myslím si, že v minulosti nejaké prevádzky majú túto cenu a v podstate tie predajné stánky držíme v rovnakej cene. Tým, že myslím si, že ten Hellas Travel, tým, že to je stavba, ktorá nie je tam mobilná, tak tam zase vychádzame z tých cien, ktoré boli. To znamená, vychádza sa z nejakých historických cien, ktoré sa snažíme, aby mali všetci rovnaké, aby niekto nepovedal, že ten má inú, ten má inú. Čo sa týka Pakety, tak tam asi treba hlavne upozorniť, že nie všetky, teraz ich relatívne veľa vzniklo v Senici, tak nie všetky sú na mestských pozemkoch a asi väčšina z nich je na súkromných pozemkoch. To znamená, nie všetky, ktoré pribudli, sú tým, že by ich mesto akýmkoľvek spôsobom mohlo povoliť alebo ovplyvniť. Lebo na niektorých bolo teda, že prečo sa zrovna nachádza tu a tu, ale to je zase dohoda medzi súkromníkom a súkromnou spoločnosťou, teda Paketa. A tu sme vychádzali z tých požiadaviek dokonca, oni vychádzali z toho, že im to dávajú obce a všetci zadarmo, pretože je to služba pridaná občanom, kedy teda môže si vybrať ten balík. Takže teraz sme to skúsili touto formou, s tým, že uvidíme následne, že akým sa to spôsobom sa to bude vyvíjať ďalej. Lebo vlastne to slúži na podnikanie, tak sa mi tam tá cena zdá. Aj oni tým šetria, to není len pre občanov, ale oni tým šetria, že nemusia mať toľko závozcov a dopravy a len to tam vlastne dajú do tých, už je to samoobslužné, takže tam to jedno euro tam sa mi zdá také neprimerané. Môžeme to ešte skúsiť doriešiť alebo dať si na to pozor. Všetko? A faktická, pán poslanec Grimm. Som sa chcel opýtať pani kontrolórky, v článku 4, bod číslo 10 sa uvádza, že zmluva uzatvorenej 13.10. so spoločnosťou GX Solutions vznikol nesúlad s účelom a predmetom zmluvy. Že teda ako to mesto bude riešiť? Ja som hneď v priebehu výkonu tej kontroly oslovila zodpovedného zamestnanca, ktorý mal na starosti prípravu tejto zmluvy. Upozornila som na tento nedostatok s tým, že bude iniciované rokovanie s tou druhou zmluvnou stranou o uzatvorení dodatku, ktorým bude tento nedostatok odstránený. Ďakujem. Nevidujem ďalší záujem o diskusiu. Predkladám návrh na uznesenie Mestského zastupiteľstva Senici, bere na vedomie právo hlavnej kontrolórky o plnení uznesenia Mestského zastupiteľstva Senici číslo 19/01/J/2/B v znení uznesenia číslo 23/2018/703. Prosím o hlasovanie.
Ďakujem. Vzali sme na vedomie správu. Prechádzame na bod 4.1.4.2. Obidvoch budeme hlasovať spoločne. Má niekto záujem o diskusiu k bodu uznesenia prijaté na ustanovujúcom zasadnutí Mestského zastupiteľstva a Mestskej rady? Neevidujem taký záujem, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Senici bere na vedomie 4.1. uznesenia prijaté na ustanovujúcom zasadnutí Mestského zastupiteľstva dňa 15.11.2022 a 4.2. uznesenia prijaté na prvom zasadnutí Mestskej rady dňa 8.12.2022. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Tak zobrali sme na vedomie uznesenia, prechádzame na bod 5.1. Návrh na zvýšenie počtu členov Komisie pre vzdelávanie, kultúru a zbor pre občianske záležitosti. Pred týmto mestským zastupiteľstvom prebehla stretnutia s poslancami, kde teda na stretnutí s poslancami bol spoločný návrh na to, že sa zvýši počet členov Komisie pre vzdelávanie, kultúru a zbor pre občianske záležitosti z 9 na 11 členov. Takže tomu tento materiál. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Neevidujem záujem o diskusiu. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje zvýšenie počtu členov Komisie pre vzdelávanie, kultúru a zbor pre občianske záležitosti z 9 na 11 členov. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Takže schválili sme zvýšenie počtu členov Komisie pre vzdelávanie, kultúra, zbor pre občianske záležitosti. Prechádzame na bod číslo 5.2. Návrh na voľbu členov Komisie mestského zastupiteľstva. Takže materiál je obsiahnutý tak, ako prebehala dohoda ohľadom poslancov a teda aj toho navýšenia počtu. Tak sú tu jednotlivé mená členov, ktorí prejavili záujem byť členmi v komisiách mestského zastupiteľstva a po dohode s poslancami teda boli vybraní. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Neevidujem. Prerokovala tento materiál aj Mestská rada v Senici, odporúča predložiť mestskému zastupiteľstvu bez pripomienok. Keďže nie je záujem o diskusiu, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici po A volí členov Komisie mestského zastupiteľstva Senici podľa predloženého návrhu a po B ukladá predsedom komisii uskutočniť na svojom prvom zasadnutí voľbu podpredsedov komisii. Prosím o hlasovanie. Poprosím predsedu mandátovej komisie o potvrdenie voľby. Mandátová komisia potvrdzuje, že Mestské zastupiteľstvo v Senici na svojom prvom zasadnutí konanom dňa 13.12.2022 zvolilo počtom hlasom 17 zo 17 zúčastnených poslancov Mestského zastupiteľstva členov komisie podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Všetkým členom gratulujem a verím, že budú sa zúčastňovať a budú prichádzať s výbornými návrhmi, aby
sa nám darilo čím najlepšie hospodáriť a vytvárať prostredie v meste Senica. Prechádzame na bod číslo 6, návrh na voľbu členov mestských výborov. Tak opäť na stretnutí boli vyskladaní členovia mestských výborov, ktorí mali záujem pracovať v týchto výboroch pre jednotlivé mestské časti. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Nevidujem taký záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Senici po A volí členov mestských výborov podľa predloženého návrhu a po B ukladá mestským výborom zvoliť si na svojom prvom zasadnutí predsedu a podpredsedu mestského výboru, ktorý je zároveň poslancom mestského zastupiteľstva. Prosím o hlasovanie. Ďakujem a poprosím predsedu mandátovej komisie o potvrdenie voľby. Mandátová komisia potvrdzuje, že Mestské zastupiteľstvo v Senici na svojom prvom zasadnutí konanom dňa 13.12.2022 zvolilo počtom hlasov 17 zo 17 zúčastnených poslancov Mestského zastupiteľstva členov mestských výborov podľa predloženého návrhu. Ďakujem pánovi predsedovi mandátovej komisie. Prechádzame na bod 7.1. Návrh na zmenu rokovacieho poriadku komisií Mestského zastupiteľstva v Senici. Keďže sa nám menili názvy jednotlivých komisií a zároveň aj nám pribudla nová komisia mládeže, tak je potrebné urobiť zmenu aj v rokovacom poriadku. Farebne sú zmeny zapracované, tak chcem sa opýtať, či má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu. Nevidujem taký záujem, predkladám teda návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje zmenu rokovacieho poriadku komisií Mestského zastupiteľstva Senici. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo schválilo zmenu rokovacieho poriadku komisie Mestského zastupiteľstva a prechádzame na bod číslo 7.2. Návrh na zmenu zásad odmeňovania poslancov Mestského zastupiteľstva, členov Mestskej rady, členov komisie Mestského zastupiteľstva, členov redakčnej rady, naša Senica mestských výborov a dobrovoľného hasičského zboru mesta. Tým, že tieto zmeny, čo sa týkali odmeňovania, boli už na ustanovujúcom schválené, avšak po komunikácii so sociálnou poisťovňou ešte za cieľ umožniť jednotlivé odmeny rôzne zjednodušiť pre ich vyplácanie, takže ide o zmenu formálneho charakteru a teraz už sa nemení doterajšie odmeňovanie. Prerokovala tento materiál finančná komisia, bez pripomienok odporúča schváliť a prerokovala aj mestská rada, ktorá bez pripomienok odporúča schváliť. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Nevidujem. Ja len doplním, že vlastne v tomto materiále sa jedná len o rozdelenie poslancov a neposlancov v komisiách a vo výboroch kvôli vyplácaniu. To je celá zmena. Ďakujem. Keďže nikto sa do diskusie neprihlásil, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje zásady odmeňovania poslancov Mestského zastupiteľstva, členov Mestskej rady, členov komisie Mestského zastupiteľstva, členov redakčnej rady naša Senica, mestských výborov a dobrovoľného hasičského zboru mesta. Prosím o hlasovanie.
Takže mestské zastupiteľstvo schválilo zásady odmeňovania, ako boli predložené. Ďakujem, prechádzame na bod 8. Organizačno-technické zabezpečenie referenda v roku 2023 v pôsobnosti Mestského úradu v Senici. Takže máme vyhlásené referendum na 21. januára 2023, ktoré sa bude konať v čase od 7. hodiny rána do 22. hodiny a opäť je v pôsobnosti Mestského úradu zabezpečiť organizačne toto referendum. A preto tu je k tomu správa a bude sa brať na vedomie. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Nevidujem taký záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici bere na vedomie organizačno-technické zabezpečenie referenda v roku 2023 v pôsobnosti Mestského úradu v Senici. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, takže zobrali sme na vedomie organizačno-technické zabezpečenie referenda. Prechádzame na bod 9. Návrh Všeobecne záväzného nariadenia číslo 78/2022 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Návrh Všeobecne záväzného nariadenia číslo 78/2022 bol zverejnený na úradnej tabuli, webovom sídle a centrálnej úradnej elektronickej tabuli v zákonom stanovenej lehote. K návrhu boli vznesené pripomienky, ktoré boli akceptované a zapracované do predloženého návrhu. Finančná komisia odporúčala schváliť tento materiál s pripomienkami, takisto Mestská rada odporúčala schváliť s pripomienkami a ako bolo povedané, tieto pripomienky boli zapracované. Takže základná informácia. Tak ako drtivá väčšina samospráv, to znamená miest a obcí, ani mesto Senica, neobyšlo to, že poplatok za odpady, to znamená komunálny odpad, je predmetom viacerých diskusí, a to z toho dôvodu, že nastali zmeny zákona a tieto zmeny spôsobili zvýšené náklady. Rozprávame sa o tom, že máme zber biologického kuchynského odpadu, ktorý zvýšil náklady. Taktiež podmienky, ktoré sa dávajú ďalšie. To znamená, napríklad, keď sme teraz obstarávali, museli sme obstarať aj ekologické vozidlo. To znamená, muselo byť vozidlo, ktoré je buď na vodík, elektrické nákladné vozidlo alebo na CNG, čo teda zákon predpisuje, inak tam udáva vysoké pokuty. Z toho dôvodu zberová spoločnosť, ktorá nám zber odpadu robí, musela takéto vozidlo, pokiaľ chcela u nás vyhrať, zakúpiť a musí ho napríklad chodiť tankovať do Trnavy, do Hodonina, čím sú zvýšené náklady. A tieto si samozrejme táto spoločnosť zapracuje do svojej ceny. Preto nám takéto kroky, ktoré sa tu urobili v poslednom období, výrazne zvyšujú cenu za likvidáciu odpadu. Napriek tomu, že mnohí obyvatelia, najmä pri rodinných domov, majú pocit, že sa znížila frekvencia vývozu odpadu, tak nie je to pravda, pretože museli sme zaviesť zber kuchynského biologického odpadu a tým pádom výrazne častejšie pred rodinný dom, ale aj teda k tomu, k tej bytovke, musí prísť zberové vozidlo, to znamená, príde vozidlo, prídu tam ľudia, ktorí musia byť zaplatení a toto sú náklady, ktoré štát prenáša na obyvateľov, pretože štát dal podmienky, akým spôsobom a čo sa musí v akej frekvencii zbierať. Následne teda mesto je povinné to zapracovať do súťaží a zberová spoločnosť, ktorá to vysúťaží, je povinná túto službu poskytnúť a samozrejme má za to nárok na primeranú náhradu. A z toho titulu nám vznikajú všetky mestám obciam, keďže teraz tých zmien bolo výrazne viacej, tak nám vznikajú náklady.
Ďalej samozrejme nám urobil rozdiel to, že sme mali dlhodobú zmluvu, ktorá nám skončila a ceny aj miest sa napríklad od roku 2016, odkedy sme mali zmluvu, sa výrazne zvýšili. Napríklad k tomuto roku je len minimálna mzda o 54% vyššia a ako bola v roku 2016 a budúci rok nám opäť rastie, ale do tohoto poplatku zásadne aj vplýva poplatok, ktorému sa hovorí skládkovné, to znamená za to, že sa odpad uloží do zeme, že sa na skládke uloží, tak sa poplatok platí štátu. V roku 2016, 17, 18 bol tento poplatok 4,98 centov. Tento rok už môže dosahovať až 33 eur. To znamená, ten rozdiel je priepasný a závisí tento poplatok od toho, koľko sa separuje. Preto má zásadný význam, aby sme ďalej motivovali ľudí separovať, pretože ten rozdiel je, ak by sme separovali a mali separáciu nad 60% odpadu, tak tento poplatok by bol len 11 eur. Keď sa nebude separovať tento poplatok štátu, ktorý sa štátu odvedie a už sa k nám nevráti, je 33 eur za tonu. To znamená, každá jedna tona sa platí štátu za to, že sa to uloží do zeme a je potrebné teda ďalej separovať. Má to zmysel, pretože tým, čím viacej budeme separovať, o to nám to pomalšie bude rásť. Štát nastavil systém tak, že táto cena musí rásť a bude rásť, pretože zavádza nové a nové povinnosti. Dokonca niektoré povinnosti zavádzame výrazne skôr ako okolité krajiny. Keď sa bavíme o materiálovo-biologickej úprave, mala byť od 1.1.23, teraz je posunutá na 1.1.24. Ale napríklad Česká republika túto povinnosť ide zavádzať až v roku 2030. Ale to sú náklady, ktoré prenášajú sa potom na obec a obec je povinná zo zákona ich preniesť na obyvateľa a preto tento poplatok takto zásadne rastie. Keď tento poplatok nemohol ešte v septembri tohto roka prekročiť 40 eur a preto Národná rada Slovenskej republiky zmenila ten zákon a môže sa tento poplatok ísť až do sumy 73 eur. A preto napríklad určite ste zaznamenali, že ako je mesto Prešov, je na 65 eurách, mesto Piešťany má 59 eur, mesto Skalica 50 eur. My sme momentálne vďaka veľmi dobrej separácii, sme na sume 48 eur a preto by som bol rád, aby aj poslanci ďalej apelovali na svoje okolie v tom, že separovanie má zmysel, pretože napriek tomu, že tá cena rastie, tak ak by sme neseparovali, tak tá suma by rástla výrazne, výrazne rýchlejšie a vyššie. Takže možno v jednoduchom ponímaní to ľudia vnímajú, že to je nespravodlivé, ale nastavenie, tak ako nám štát nastavuje jednotlivé parametre, aby sme boli ekologickejší, tak aj to spracovanie a tie ďalšie úpravy k tomu stoja finančné prostriedky, ktoré proste je potrebné zaplatiť. Ale máme tu aj ľudí, ktorí to spracovali, takže v prípade, ak je záujem o diskusiu, tak ešte vedia doplniť ďalšie informácie. Zavádzame novinku a to je, že ako jedno z mála miest sme nemali momentálne taký sociálny aspekt a to boli dôchodci, takže pre ľudí nad 65 rokov, kde sme sa rozprávali aj s našou zberovou spoločnosťou, ktorí majú zase, sú v asociáciách, tak väčšinou, v drtivej väčšine, dôchodci produkujú výrazne menej odpadu. Preto zavádzame aj takýto benefit, respektíve zohľadňujeme to, že produkujú menej odpadu a ľudia nad 65 rokov budú mať zľavu 30%, čo znamená, že im sa v zásade tá cena nebude meniť. Úplne minimálne sa týmto ľuďom cena poplatku zmení. Prihlásená do diskusie pani poslankyňa Krištofová. Chcela by som sa opýtať na nejaké opatrenia do budúcna, aby sa skutočne triedilo všade v Senici aj pri zariadeniach, kde sú ľudia len ubytovaní ako na prechodný pobyt. Rozlišujeme, pokiaľ tí ľudia sú ubytovaní len v nejakom byte, tak ťažko to vieme zohľadniť, avšak pokiaľ sú ubytovne, tak tam
momentálne máme záujem podrobnejšie pracovať na tom, aby sme aj v spolupráci s okresným úradom životného prostredia pracovali, či majú dostatok separovaného zberu, aj so zberovou spoločnosťou, že sú tu možnosti, kedy možno niektoré takéto podnikateľské subjekty sa snažia niektorým bodom vyhýbať, preto tá evidencia, ktorú máme, ideme ju dopodrobne rozpracovať, aby sme ju evidovali kompletne u nás a nikto sa nevyhýbal, lebo ak sa nikto nevyhýba, tým pádom ostatným ľuďom to nebude rásť. Takže máme začipované všetky koše komunálne, keďže sa vyvážajú, tak vieme, komu patrí a momentálne pôjdeme aj do toho, aby keď sa nám niekto vyhýba nejakej platbe, aby sme ho dopracovali do systému, aby nám do budúcna teda tá cena nerástla. Tým, že bude viacej poplatníkov, tak tá cena nám bude vedieť sa udržať. Pán poslanec Kalman. Ďakujem pekne za slovo. Finančná komisia prerokovala tento návrh a všetky ďalšie návrhy zvyšovania rôznych poplatkov aj daní z nehnuteľnosti na svojom prvom zasadnutí. Týmto sa chcem poďakovať všetkým členom finančnej komisie za veľmi korektnú a obsiahlu diskusiu. Prvý bod bol vlastne toto VZN o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Ja som teda osobne veľmi rád, že mesto pristupuje a návrh, ktorý je predložený, a uvažuje s tým, že občania na 65 rokov budú mať 30% úľavu na tomto poplatku. Ďalej sme v priebehu komisie precizovali aj možné zľavy 50 a 100% za akých podmienok vedia naši občania tieto zľavy čerpať. V tej celkovej diskusii zaznelo to, že tá výška navrhovaná 48 eur je veľmi, veľmi vysoká. Nehľadiac na to teda, že ako sa správajú susedné mestá. Zhodli sme sa prakticky na jednom možnom východisku z tohoto neustáleho zvyšovania, a to je to, aby sme zaviedli množstevný zber odpadu, pokiaľ možno čo najskôr. A myslíme si, že je to jediná cesta, aby sme občanov vlastne uchránili od toho neustáleho navyšovania. Bez ohľadu na to, že štát teda zvyšuje určité poplatky, ktoré sú najvyššie, najhoršie poplatky samozrejme za skladkovanie toho komunálneho odpadu. No ale ak by bol teda množstevný zber, tak asi je to jediná cesta na to, aby ľudia si uvedomili, čo sa platí a to triedenie samotné, ktoré by, a tú separáciu, ktorú by vykonávali, tak je asi jediná cesta na to, aby sme čo najmenej zabránili tomu navyšovaniu odpadu, poplatkov za odpad. Takže za finančnú komisiu veľmi pekne ďakujem všetkým zúčastneným a za ich návrhy, ktoré odzneli v priebehu rokovania. Ďakujem pekne. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Pastucha. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja len predrečníkov doplním jemne, že kvôli ľuďom, aby si uvedomili, že tento poplatok v podstate mesto nemá z tohto poplatku v podstate nič, vôbec nič. Všetko to ide firme, ktorá nás zabezpečuje zvoz a skládkovanie. A tá separácia je dôležitá. Ja som to hovoril už niekoľko rokov dozadu, keď sa prvýkrát nejak markantnejšie zdvíhali tieto poplatky, nejakých 7-8 rokov dozadu, ktorý som vyzýval tiež ľudí, aby naozaj čím ďalej viac separovali, pretože ten poplatok pôjde hore, ale nepôjde takým tempom. Takže naozaj tá separácia má význam a ešte má veľký význam aj v tom, že nemusíme nejak markantne a rýchlo zväčšovať skládku alebo hľadať nebodaj nejakú nové miesto na skládkovanie. Pretože to by bolo úplne celé zle. Takže opakujem ešte raz, mesto nemá z týchto peňazí v podstate vôbec nič. Len toľko. Ďakujem. Ďakujem. Doplním, áno, cez mesto v podstate len pretečú. Mesto ich má vybrať a ísť ďalej. Zo zákona má zakázané z toho vykázať akýkoľvek zisk. To znamená, my nemôžeme z toho ostať finančné prostriedky. A
Ja len poviem, že ono ani nové skládky sa už nepovolujú, dokonca niektoré sa zatvorili a sú mestá, ktoré už cez 100 kilometrov dovážajú potom odpad na skládky, pretože nie sú spalovne, nie je pripravený systém a tým pádom tam sa im to výrazne, výrazne ďalej a ďalej predražuje. Pán poslanec Podmajerský. Ďakujem za slovo. Na tom našom poslednom, predposlednom stretnutí pracovnom sme hovorili, že treba zistiť od iných miest alebo v prípade zo ZMOSu informácie o tom, ako to robia tie úspešnejšie obce, čo sa týka teraz zberu a separovania. A teda všetci vieme to, že treba separovať. A otázka, ako donútiť obyvateľov, či už motivačne, ale teda represívne, toto urobiť. Teda prvá otázka je na pána zástupcu, čo sa mu podarilo zistiť. Myslím, že teda on to mal zistiť, že bol poverený. A teda druhá otázka, že kedy sa začneme pánom primátorom, že druhá otázka je teda, že kedy začneme urobiť nejaký návrh, že ako budeme tí ľudí motivovať. Lebo čakať od nás, od poslancov, že budeme chodiť medzi ľuďmi, hlavne tých panelákoch, je podľa mňa ako absurdné. A druhá vec, tí, čo chodíte na jar zberať odpady po katastri, po lesoch v rámci rôznych aktivít, tak vidíte, že to je z roka na rok toho viacej. Takže a sú tam stále tie isté odpady. Áno? PET fľaše, ktoré sú dneska dokonca zalohované peniazmi. Takže treba sa pozrieť na tú represiu, že ako to budeme robiť minimálne aspoň na dvoch, troch miestach ukázať, či už kamerový systém alebo niečo, rozpráva sa o tom roky. A pokiaľ nezačneme preto niečo robiť, nemôžeme čakať, že to bude nejakým spôsobom lepšie. Ďakujem pekne. Ja som bol dnes aj ešte do obeda na komore miest, kde sme riešili aj odpady, aj dania a všetko ostatné, aké mesta idú, ktoré idú zásadnejšími spôsobmi, výrazne vyššie ako my. Čo sme sa rozprávali, sme sa aj o vážení odpadu. Avšak táto zmena bola relatívne narýchlo a sú tam viaceré nedokonalosti, ja by som bol taký slušný, ktoré bude treba vychytať. Zopár obcí sa pripravuje na to vyslovenie. Máme takmer 3000 samospráv a len zopár obcí sa pripravuje na to ísť na vážený zber. Teraz podľa zmysle nového zákona jednoducho sú tam chyby, ktoré bude treba vychytať a odstrániť, a aby sme napríklad dneska nepýtali 83 eurovú zálohu od ľudí a potom im ju budeme za rok vracať, keď ten dôchodca vie, že aj tak bude platiť možno 20 eur, pokiaľ by bol zber. Takže prečo to robiť takto? Sú tam veci, kedy sa nedá urobiť úľava na predávku, ale potom to viete vrátiť. Ale tým pádom dostajeme sa presne do toho, že teraz ho zaťažíme a následne by bol, že teraz jednorazovo ho potrebujem zaťažiť a potom mu to budeme vrácať. Ale myslím si, že to sú veci, ktoré sa budú dať vychytať. Ale čo sa týka napríklad aj toho, že áno, niektorí sa rozhodli ísť zamykať kontajnery, niektorí nie. Tam momentálne sa snažím aj dneska s Michalom Kaliňákom sme riešili, že či je nejaká štatistika z MOSu, že či im to neurobilo to, že im to ide do lesov a niekde inde. Pretože pre nás je výrazne drahšie to ťahať z prírody, ako to, že nám to pribudne do kontajneru, kde príde auto tak či tak a už to vyvezie. Takže povedal, že nevie o tom, ale že skúsi zistiť od niektorých ďalších samospráv, že teda či majú skúsenosti a či to nejakým spôsobom vedeli kvantifikovať. Áno, lebo to je toho, čo napríklad ja sa bojím, aby nám to takto nedopadlo. Samozrejme je tá informácia, že pri obciach, kde sú na to, by som povedal, tvrdší, tak potom tí obyvatelia robia to, že nám to vozia k nám do mesta a hodia to na sídlisku, čož by sme tým zamykaním dosielili. Otázka je, či si to potom nechá doma, alebo by to skončilo v prírode. Áno, to, aby záujem je základný, aby nám to neostávalo v prírode ako takej. A pokiaľ na to nájdeme, by som povedal, primeraný kľúč, lebo je jasné, že 100% nikdy nebude ani tak, ani tak, tak záujem je, aby sme minimalizovali, by som to povedal, odpadovú turistiku, ktorá je v zmysle zákona inak zakázaná, len ju nemáte ťažko ako dokázať a dosiahnuť. Ale budeme musieť nájsť ten spôsob, pretože tá cena evidentne podľa predložených návrhov zákona a schválených zákonov, ktoré sú do budúcna, je evidentne, že cena za odpad ešte porastie. Jednoducho, momentálne, pokiaľ sa spustí materiál biologická úprava, tak je to nacenené, že tona takto spracovaného ďalšieho odpadu je plus 70 eur. To znamená, to sú ďalšie náklady, ktoré občanom vzniknú tým, že nebudeme separovať alebo triediť odpad len na začiatku, ale budeme triediť odpad aj v koncovke.
Väčšina štátov ide do toho, že buď na jednej strane alebo na druhej strane separuje. U nás sme sa rozhodli v rámci zákonov, že teda budeme separovať aj na začiatku, aj na konci, ale samozrejme niečo to stojí. A to sa nám potom odrazí do ceny, ktoré budú v poplatku. Takže verím tomu, že to separovanie nám pomôže tomu, aby nám to zásadným spôsobom nerástlo. A my preto budeme hľadať aj ten spôsob, že akým sa to dá vyriešiť, pretože myslím si, že tu nie je nikto, koho dnešné zastupiteľstvo v rámci poplatkov teší, že musíme zvyšovať, ale tak ako ostatné mestá nemáme zatiaľ ten recept, akým spôsobom sa to dá. Mám pán zástupca? Ja môžem takisto reagovať. Množstevný zber sa, samozrejme, to sa asi na tom zhodneme, ľahšie spraví v obci ako v meste. A vieme tie dôvody, sú to hlavne samozrejme tie sídliská. A my sa snažíme hľadať príklady dobrej praxe aj v mestách. Ja nemám pripravený teraz samozrejme na to recept, ako pán primátor povedal, všetky tieto veci sa zatiaľ vychytávajú. Menil sa tam zákon a uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ja verím tomu, že na Komisii životného prostredia budeme pravidelne túto tému otvárať a postupne sa dostaneme k nejakému návrhu, ktorý postupne zapracujeme aj do nášho VZTNK a k tomu množstevnému zberu sa dostaneme aj my, ale postupnými krokmi. Musíme naozaj vychytať tie muchy, aby ten poplatok bol spravodlivejší. Ďakujem. Nevidujem ďalší záujem o diskusiu. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 78/2022 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady s akceptovanými pripomienkami. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Všeobecne záväzné nariadenie bolo prijaté. Prechádzame na bod číslo 10. Návrh dodatku číslo 2/2022 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 68/2019 o miestnom poplatku za rozvoj. Návrh dodatku číslo 2/2022 všeobecne záväzné nariadenie číslo 68/2019 bol zverejnený na úradnej tabuli v webovom sídle a na centrálnej úradnej elektronickej tabuli v zákonom stanovenej lehote. K návrhu neboli vznesené pripomienky. Materiál prerokovala finančná komisia, ktorá bez pripomienok odporúča schváliť a mestská rada bez pripomienok odporúča schváliť. Poplatok za rozvoj bol zavedený v roku 2016. Zákon ho umožňuje v roku 2016 zaviesť. U nás bol zavedený od roku 2020 tým, že tento poplatok za rozvoj postihuje najmä developerské skupiny, tí, ktorí stavajú bytovky, alebo teda súbor rodinných domov, samozrejme aj individuálne rodinné domy, kde je však oslobodených prvých 60 metrov štvorcových ako sociálny parameter k tomu, aby ten poplatok bol znížený práve pre individuálneho pre osobu, ktorú má individuálnu bytovú výstavbu, to znamená rodinný dom. Tento poplatok má zákonom stanovené parametre, na čo presne môže byť použitý a v akej lokalite môže byť použitý. Takže sú to veci, aby sa ďalej budovala najmä infraštruktúra v meste a slúžila k tomu. U nás sa snažíme riešiť to tak, aby poplatok za rozvoj, ktorý vyberieme, slúžil najmä v tej lokalite veľmi úzkej, tam, kde sme ten poplatok vybrali, aby tí ľudia, ktorí ho zaplatili, aj oni z neho mali úžitok, ale teda aj všetci ostatní obyvatelia. To znamená, môžu sa z neho stavať cyklotrasy, opravovať verejné osvetlenie a takéto preliesky a ďalšia infraštruktúra komunikácie na opravu komunikácií.
a v školstve ako takom. Pán poslanec Podmajerský. Pekne za slovo. Mňa by zaujímalo, pán primátor, že máme niekde my z minulosti ohľadom tohto bodu, že kam tie peniaze vlastne išli z toho poplatku? Že či môže občan si to niekde pozrieť, či už na meste alebo niekde? Aby som teraz, nechcem teraz zaťažovať niekoho konkrétne, a či také niečo nie je spravené. Že myslím si, že aj toho developera v budúcnosti mohlo zaujímať, že keď sa teda má navýšiť ten poplatok výrazne, že aby vedel, že teda bude to napríklad v tej lokalite jeho. Že keď teraz rozprávame napríklad o Vajlante, že keď sa mu zvýši ten poplatok, že bude vedieť, že to bude napríklad v jeho okolí, alebo pre infraštruktúru v jeho okolí, alebo teda pre jeho zamestnancov. Ďakujem. V podstate pre toho, kto už stavia, sa nezvyšuje. To bude sa zvyšovať pre toho, kto teprve sa chystá stavať. Áno? To znamená, teraz už títo ten poplatok majú, ktorý je teraz aktuálny, s tým, že máme ho zavedený od roku 2020. To znamená, nemáme až taký výber, ale vieme to samozrejme zo záverečného účtu určite vybrať a môžeme urobiť takýto prehľad. A že to... A máme to ešte dokonca, že teda v roku 2020 bol príjem 63 716 eur. Výnos bol použitý na chodníky S. Jurkoviča a na Hurbanovej ulici. V roku 2021 bol výber z poplatku 125 406 eur. Výnos bol použitý na rekonštrukciu miestnej komunikácie Robotníckej ulice. Takže v podstate za tieto dva roky máme. Tento rok, ktorý nám končí, takže dostaneme ďalšie číslo, ktoré bude vyššie a v záverečnom účte to bude vidieť. Zatiaľ, ako je vidieť, ten poplatok zásadným spôsobom nám nestúpil do rozpočtu, aj keď samozrejme aspoň niektoré veci sa podarili vďaka nemu urobiť, ale čo sa týka veľkých investícií, tak samozrejme máme záujem, aby to v tej lokalite niekde ostalo, poprípade tí ľudia to vedeli využívať, ale vždy to je tak, aby to bolo využiteľné pre všetkých Seničanov. Nerobí sa žiadna infraštruktúra, ktorá by slúžila len jednej konkrétnej spoločnosti alebo nejakému investorovi. Takže ešte má niekto záujem o diskusiu? Neevidujem, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje dodatok číslo 2/2022 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 68/2019 o miestnom poplatku za rozvoj. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, všeobecne záväzne nariadenie o miestnom poplatku za rozvoj bol schválený. Prechádzame na bod číslo 11. Návrh dodatku číslo 3/2022 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 53 o miestnych daniach. Návrh dodatku číslo 3/2022 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 53 bol zverejnený na úradnej tabuli v webovom sídle a na centrálnej úradnej elektronickej tabuli v zákonom stanovenej lehote. K návrhu neboli vznesené pripomienky. Prerokovala finančná komisia, bez pripomienok odporúča schváliť, a prerokovala aj mestská rada, ktorá bez pripomienok odporúča schváliť. Poprosím pána inžiniera Mozoliča o... Ja teda doplním pána primátora vstupom len takými pár dôležitými informáciami, že z akého dôvodu sme vlastne vstúpili do tohto všeobecného záväzného nariadenia s návrhom zvyšovania miestnych daní, a to z dôvodu toho, aby sme si aspoň určitou formou vykompenzovali nárast výdavkov do rozpočtu v roku 2023. Do výdavkovej časti rozpočtu 23 nám vstupujú hlavne vplyvy nariadenia vlády Slovenskej republiky, ktoré od 1.1. zvyšujú
základnú stupnicu platových taríf zamestnancov vo verejnej správe od 1.1. o 7%, od 1.9. o ďalších 10%. Takisto do toho vstupujú zvýšené tarifné skupiny platov pedagogických a odborných zamestnancov v školstve od 1.1. o 10% a od 1. septembra o ďalších 12%. Keď sme si zrátali tieto celkové náklady pre rok 2003, tak nám v rámci mesta stúpnú náklady na mzdy o 140 000 eur aj s odvodami. V rámci originálnych kompetencií pre školské organizácie je to náraz o 510 000 eur, takže mzdové náklady nám v porovnaní s rokom 2022 stúpnú o 650 000 eur. Ďalej sú tu ďalšie faktory, ktoré budú ovplyvňovať návrh rozpočtu na rok 2023, a to ceny elektrickej energie. Na základe ukončeného verejného obstarávania budú celkové náklady na elektrickú energiu pre budúci rok pre mesto vyššie o 425 000 eur. Takže tu sme na čísle 1 000 000 eur vo výdavkovej časti rozpočtu, a to ešte nehovorím o tom, že my ako mesto prostredníctvom transferu spolufinancujeme aj prevádzku, alebo teda spolufinancujeme naše spoločnosti ako rekreačné služby, kde takisto do ich vstupov vstupuje zvýšená minimálna mzda a takisto aj celkové náklady na elektrickú energiu a plyn. Tie sú v celkovej výške zhruba 350 000 a takisto aj finančné prostriedky pre mestské kultúrne stredisko, kde takisto zvýšenie platovných taríf a energii je náraz 130 000 eur. Takže pre budúci rok nás čakajú zvýšené náklady vo výške zhruba 1,5 milióna eur oproti výdavkovej časti rozpočtu 2022 len na týchto položkách. To vôbec nebereme do úvahy ešte vplyv inflácie, ktorá nám takisto bude zvyšovať ceny tovarov, služeb a prác, ktoré budeme obstarávať. A ako som už povedal, že do rozpočtu mesta vstupujú vplyvy nariadenia vlády Slovenskej republiky, tak isto nemôžeme zabudnúť ani na bonusové balíčky ministerstva financií, ktoré vlastne hovoria o tom, že pri zvyšujúcom daňovom bonuse pre rodičov vlastne týmto spôsobom uberajú peniaze z kasy samospráv. Podľa posledných prognóz ministerstva financií, ktoré sú ešte zo septembra, nám síce relatívne do rozpočtu príde v podielových daniach viacej, ale len zhruba o 300 000 eur, ako je príjem tohto roku. Ale keď zoberieme do úvahy, že ešte pred vplyvom bonusových balíčkov boli prognózy niekedy v období marec-apríl 2022, prognózy hovorili o tom, že podielové dane pre mesto Senica budú v roku 2023 vo výške viac ako 10,5 milióna eur. Teraz sa bavíme o tom, že budú zhruba na úrovni 9,8 milióna, to znamená, je to pre nás výpadok 700 000. Takže pokiaľ by sme mali, ak spomínam, týchto 700 000 plus ten náraz 300 000, čo si reálne príde do rozpočtu, tak by sme mali príjem v podielových daniach vyšší o 1 000 000 eur a tieto výdavky by sme vedeli aj bez problémov vykompenzovať. Takže tým, že je výpadok na strane príjmovej, máme nárast vo výdavkovej časti rozpočtu, takže istým spôsobom si chcem aj tento výpadok vykompenzovať. Takisto to avizovala aj Únia miest či ZMOS Slovenska, ktoré vlastne zastrešujú samosprávy v rámci krajiny a ktoré takisto písali listy aj do všetkým poslancom do Rady Slovenskej republiky tým, že avizovali, že určite pokiaľ ministerstvo financií zobrie tieto finančné prostriedky z kasy samospráv, tak si ich mesto určitým spôsobom od toho občana zobrie naspäť. Ďakujem. Ja by som to doplnil. My sme hľadali viacero spôsobov. Napríklad samosprávy dostali možnosť čerpať pôžičky, ktoré sú bezúročné, ktorú aj mesto Senica využilo. A mali sme teda záujem, aby jedno z tých opatrení kompenzačných bolo, že by nám tieto pôžičky odpustili, nemuseli sme ich vrátiť, preto sme písali aj listy hromadne, aj cez Úniu, aj priamo mesto Senica. Avšak na tieto listy nebolo ani len odpovedané. S tým, že daňový bonus je veľmi krásny nástroj, ktorý začalo využívať ministerstvo financií, a to z jedného jednoduchého dôvodu. Pre štátny rozpočet to nerobí žiadnu zmenu. To znamená, ak sa minister financií rozhodne dať ľuďom daňový bonus, znamená to pre ňoho v rozpočte výpadok 0, výpadok pre samosprávy v 100 miliónoch eur. Bavíme sa, cez 500 miliónov eur je to výpadok pre samosprávy.
To znamená, preto sa mu to veľmi dobre robí, pretože on sa s tým trápiť nemusí, ale musí sa s tým popasovať samospráva. A tu je ten druhý bod, kedy nám na radu z MOS prišli ľudia z ministerstva financií a v podstate dali nám veľkú radu, na ktorú by sme nikto iný neprišli, a to bolo to, že ste samospráva, môžete sami rozhodnúť o poplatkoch a daniach, keď vám to nevychádza, tak ich zvýšte. Takže na jednu stranu oni chcú byť tí populárni, ktorí peniaze rozdávajú, a nám povedia, vy buďte tí zlí, ktorí proste späť od tých ľudí tie peniaze si vyberte, koľko potrebujete. Taká je realita a jednoducho ideme na minimum možného. Keď si pozriete, o aké percentá zvyšujeme, ideme zhruba o 15%. To znamená, priemerne nedosiahneme ani 15% toho, čo by sme mohli podľa inflácie ísť, ale bol návrh aj u poslancov, že teda poďme postupne. Nejdeme skokovo, poviem to, bavíme sa napríklad pri podnikateľoch. Teraz je návrh 4,20 eur na meter štvorcový podnikateľov. Mesto Myjava 5,3 eur na meter štvorcový. Mesto Malacky 5,3. Áno, ale to je, pokiaľ my by sme zaviedli 5,3, je to pre nás 500 000 eur naviac. Povedzme si úprimne, že z dlhodobého hľadiska tieto mestá budú trošku viacej šlapať, pretože majú väčší príjem. Tým pádom oni môžu viacej budovať, budú viacej rekonštruovať. Ale my sme sa rozhodli, že ideme postupne. Budúci rok je opäť inflácia hlásená, ktorá má byť dvojciferná. Takže možno budúci rok zase pôjdeme postupne o tých 10%. Ale snažíme sa minimálne zaťažiť obyvateľov. Snažíme sa nájsť tie prostriedky u nás. Napriek tomu tá diskusia je, hľadáme spôsoby, jeden z tých spôsobov je verejné osvetlenie. Opäť dneska ľudí, ktorí sa venujú fondom, som sa pýtal, nepripravuje sa nejaká výzva na verejné osvetlenie, pretože my máme súťaž, ktorú ale my máme viazanosť ponuky do konca roka. A do konca roka musí byť rozhodnuté, či chceme ponuku prijať, alebo nechceme ponuku prijať. Ale keďže nevieme, aká bude cena elektriny, to dnes si nedokáže predpovedať nikto, takže je veľmi ťažko vypočítať návratnosť. Niekedy vám vyjde 4 roky, niekedy vám vyjde 5-6 rokov, možno 7 rokov. Ale teda riešime to a máme na to aj súdneho znalca, ktorý sa týmto veciam venuje, ktorý dáva nám konzultácie, aby sme vedeli to vyriešiť. Samozrejme, pre nás najlepšie by bolo, ak by boli nenávratné finančné prostriedky, kde máme 5% spolúčasť. To by bolo pre nás ten ideál. Avšak aj keby bola výzva vyhlásená, stále nemáme istotu, že my budeme vybraní a v akom čase to bude zrealizované. Sami vieme, že niektoré projekty, napriek tomu, že sme boli úspešní, k ich realizácii prichádza po 2 rokoch. Takže je to priestor, ktorý je veľmi dlhý, a je otázka, že čo je pre nás v podstate najvýhodnejšie, ale to dnes, to poviem, že to je veštenie z kryštálovej gule, že ktoré riešenie, to až čas ukáže, že ktoré riešenie bolo najlepšie, ale uvidíme. Takže hľadali sme spôsoby aj iné, a ja som veľmi rád, že Martin Chren s Richardom Rybničkom aspoň posledné 2 týždne strávili v Národnej rade a chodili o to, aby tento posledný balíček bol kompenzovaný nesystémovo a zaručený iba na 2 roky, to znamená rok 2023-2024, že bude vykrytý z príjmov právnických osôb, pretože mesta, to znamená VUC a samozrejme aj obce, sú financované z daní fyzických osôb. A keď tu neustále ide ten daňový bonus, tak je to výpadok iba naozaj na strane samosprávy. A preto teraz sa podarilo aspoň dosiahnuť to, že 300 miliónov eur bude vrátených do systému práve cez dane právnických osôb, ale je to garancia len na rok 2023-2024 a následne sa uvidí, čo bude ďalej. To znamená, čakajú nás možno ďalšie výpadky, nehovoriac o tom, že štát ako taký má zadlženosť už na úroveň, pokiaľ sú správne čísla, 58%, a tam už dlhová brzda začne fungovať možno od mája budúceho roku, keďže je tam dovtedy výnimka do 23. mája. Takže tie
Prognózy, čo sa týka príjmu zo štátneho rozpočtu, respektíve z podielových daní, sú rôzne. Dokonca mesto Bratislava už pracuje s tým, že akým spôsobom, zásadným spôsobom bude zvyšovať poplatky. My sme zatiaľ nepristúpili k zvýšeniu všetkých poplatkov, tak ako mnohé iné mestá. A zatiaľ sa snažíme s tým bojovať, ale nie je garancia, že to úplne vieme ustať. Napríklad viaceré mestá tým, že sa dávali prídavky na deti, sa zásadne zvýšili, tak zásadne zvyšujú napríklad poplatky v škôlkach. Áno, my nejakým spôsobom asi upravovať ceny v škôlkach budeme, ale od 1. septembra nechceme to v školskom roku takto seknúť, aby ten rodič vedel, ale mnohí už atakujú, my máme 22 eur, mnohí začali atakovať cenu 50 eur. Vedľajšie mesta idú na 35 eur, obce majú 35 eur, to znamená, tie poplatky tiež určitým spôsobom pravdepodobne taktiež nás neminú, ale budeme sa snažiť to udržať na čo najnižších číslach, aby sme ľudí dokázali nezaťažiť. Takže ja som rád, že pragmatická diskusia bola na finančnej komisii, taktiež keď ste sa stretli poslanci, tak to bolo prínosné a že teda prišlo k určitej dohode, kedy všetci chápeme, že toto sú rozhodnutia, ktoré nie sú populárne a ktoré sa nedajú zase na druhú stranu úplne oddialiť, pretože najhoršie by bolo, keby sme začali naozaj vynechávať tie služby, ktoré ľudia majú. Napriek tomu, že ideme zvyšovať dane, tak nebavíme sa o tom, čo všetko ľuďom ponúkame, ale vďaka tomu, tak ako bolo prezentované pánom inžinierom Ozoličom, aby sme vôbec ten štandard dokázali na určitej úrovni vôbec zachovať. Nie to, že by sme sa dokázali zlepšovať. Mesto Senica napriek okolitým mestám má tú výhodu, respektíve nevýhodu, že má úžasnú športovú infraštruktúru. To znamená, máme plaváreň, máme zimný štadión, máme športovú halu. A toto sú veci, ktoré sú na prevádzku veľmi nákladné, pre nás stratové samozrejme. A iné obce to, alebo mesta v našom okolí, nikto okrem teda mesta Trnava, ale mesta na našej úrovni nemajú takúto infraštruktúru a preto ich náklady nie sú také vysoké. Keď si zoberieme, že aj na tú plaváreň a na športovú halu tiež sa bavíme o výpadku 4 milióna eur teraz pri vyšších nákladoch. Takže pokiaľ, to poviem teraz, či Holíč, Skalica nemá plaváreň, tak okamžite majú ušetrených takýto obrovský balík finančných prostriedkov. Takže preto my by sme mali byť zásadne vyššie, ale napriek tomu si myslím, že držíme ich úroveň a že teda tieto dane dokážeme takouto formou udržať. Do diskusie má niekto záujem sa prihlásiť? Pán poslanec Kalman. Ďakujem za slovo. Dan z nehnuteľnosti bol asi najrozsiahlejší bod, ktorý sme diskutovali na finančnej komisii. A preberali sme ho z rôznych uhlov pohľadu, najmä teda z toho, že bol to jeden z bodov, kde budeme zaťažovať obyvateľstvo v budúcom roku zvýšenými výdavkami. A pritom teda dan z nehnuteľnosti je tá nie že jediná, ale ďalší z poplatkov, ktorý zasiahne úplne každého v tomto meste. Diskusia prebehla na dvoch stretnutiach poslancov a samozrejme na spomínanej finančnej komisii. Náš klub dával dva návrhy na nejakú zmenu alebo na iný pohľad na dan z nehnuteľnosti. A pretože my máme pocit, že dan z nehnuteľnosti narastla za ostatné 4 roky veľmi výrazne. Od čias, teda keď končil pán primátor Grimm, tak sme mali predpis dane z nehnuteľnosti na úrovni zhruba 2,4 milióna eur. A to bol teda ešte končiaci rok 2019. A návrh, ktorý je teraz predložený od 1.1.2023, je predpokladaný predpis na úrovni 3,5 milióna eur. Čiže je tam nárast 1,1 milióna eur. Takmer 50%. A tie prostriedky vždy prišli teda do mestského rozpočtu. A my sme sa teda vždy dotazovali na viacero veci.
to, že ideme zvyšovať daň z nehnuteľnosti, znamená, že len plním príjmovú stránku rozpočtu. Ale teda tie prostriedky samozrejme na niečo využijeme. A ten rozdiel, ktorý vzniká aj pri takomto zvýšení daň z nehnuteľnosti, ktorý je teda zhruba na úrovni 400 000 eur, tak pán riaditeľ Mozolič nám povedal, že budeme potrebovať zhruba asi 1,2 milióna eur, že to je výpadok na nasledujúci rok. To znamená, stále nám chýba 800 000. A pri tej príležitosti sme sa samozrejme hneď pýtali, že na to, aby sme to vedeli posúdiť, aby sme sa vedeli rozhodnúť, tak potrebujeme aspoň nejaký rámcový návrh rozpočtu na budúci rok. Čo pri tej skutočnosti, že celé vedenie mesta vlastne pokračuje z tohoto roku na nasledujúci, a sme nevedeli ako nejaký vážny problém a pri tých informáciách, ktoré sú verejne dostupné. A je nám všetkým, samozrejme, to musím teraz povedať, je nám všetkým jasné, že budúci rok budeme upravovať rozpočet, nielen teda návrhu primátora, ale aj zastupiteľstvom, čo chápeme a čo určite teda k tomu príde. Nehľadiac na to, ale teda návrh rozpočtu mohol byť predložený, aspoň teda na rokovanie poslancov. A z neho by bola zrejmá tá najpodstatnejšia časť, a to je, aké navrhujete úspory vedenie mesta. Pretože je zrejmé, že ani takto navýšená príjmová stránka rozpočtu nebude stačiť na všetky výdavky. Čo je teda veľmi podstatné, pretože všetci rozumieme tomu, že ak do nášho osobného rozpočtu nepríde toľko peňazí doma, koľko by sme si predstavovali, tak musíme začať šetriť a musíme vedieť, na čom začneme šetriť. A nič také nám nebolo predložené na viacero dotazov. A bolo viac názorov na finančnej komisii, že v dobrých časoch treba šetriť a v zlých časoch treba nejakú spolupatričnosť vyjadriť s občanmi. A tento názor nebol väčšinový, aby som povedal úplne na rovinu. Samozrejme závisí na to, aký má to pohľad na aké má priority. Mňa mrzí, že nevieme nájsť takto podstatné veci nejakú spoločnú reč do budúcnosti. Aby sme jasne povedali ľuďom, že je tu takýto problém, tento problém je takto veľký a uvedomujeme si, že tá súčasná finančná situácia dolieha na úplne všetky. To znamená, dnes je obrovská inflácia, budúci rok bude pravdepodobne úplne rovnaká. A podľa môjho názoru treba povedať občanom, že toto je nevyhnutnosť. Nevieme to dostať takejto výške samozrejme od obyvateľov. Nevieme dostať takejto výške príjmy od štátu z našej podielovej dane. A daňový mix sa neuskutočňuje alebo sa o ňom nerokuje. Aj keď teda dohovie, či by to bolo dobré riešenie, ale o ňom sa vôbec nerozpráva. A preto potrebujeme zvýšiť daň z nehnuteľnosti, lebo je to jediná priama daň, ktorú mesto ovplyvňuje a môže ju využiť na svoje účely. A mali by sme teda ľuďom povedať, že v tomto roku to bude toľko, v budúcom roku to bude toľko a za takýchto podmienok to je možno aj niekedy v budúcnosti možné znovu opätovne zvýšiť. Táto diskusia mi tu chýba a len povedať, že potrebujem príjem, bez toho, aby som povedal, že ale budem šetriť tu a tu a keď budem mať tento príjem, tak udržím toto a toto, je veľmi spoštelá tá diskusia. Takže za mňa, ja som bol teda jeden z tých, ktorý sa zdržal na finančnej komisii. Uvedomujem si, že treba zvýšiť daň z nehnuteľnosti. Veľmi ma mrzí to, že na naše dva návrhy, ktoré sme dali, nebola adekvátna reakcia. Ani sme o nich nediskutovali dokonca. Ja preto, moje stanovisko je, že sa pri tomto bode držím. Ďakujem. Ja by som asi, aby sme sa jasne vyjadrili, mali by sme si dať príklady. Bavíme sa o tom, že ideme zvýšiť daň z nehnuteľnosti obyvateľom, ktorí majú 60 m² byt o 6 € ročne. O 50 centov mesačne.
pri tom všetkom, keď si zoberiete, okoľko vám denne stúpol obed, okoľko všetko ostatné stúplo, bavíme sa za služby mestom, za kosenie, svietenie, upratovanie, čistenie a to, že potrebujeme aj školstvo potiahnuť, potrebujeme kultúru potiahnuť. Bavíme sa pri byte 60 metrov štvorcových o 50 centoch mesačne, pri rodinnom dome o 120 metrov štvorcových sa bavíme o 1 euro mesačne. Aby sme si uvedomili, o akých sumách sa rozprávame. My sa nebavíme o tom, ako bolo strašené pred voľbami, že ideme 300% hore. My sa rozprávame reálne o tom, že pri byte 60 metrov štvorcových 50 centov mesačne, pri rodinnom dome 120 metrov štvorcových 1 euro mesačne. Ja netvrdím, že to človeka teší a sú samosprávy, ktoré idú zásadným spôsobom vyššie a možno nás to neminie, tak ako sme sa rozprávali pri stretnutí poslancov, že pôjdeme postupne, že budúci rok možno zase to bude o ďalších 50 centov, možno o 20 centov hore, možno o nič. No, uvidíme, ako sa bude dariť a aké budú najmä zásahy štátu do príjmovej stránky miest. Jednoducho, či je to Únia miest, či je to ZMOS, všetci jednoducho tvrdíme, že tie zásahy boli neadekvátne, neprimerané a bez kompenzácií. A to len kvôli tomu, že sa niekto rozhodol, že má sen a splní si nový sen a jednoducho na úkor miest, pretože si myslí, že mesta výrazne lepšie hospodária ako samotný štát, ktorý tie peniaze svoje minul rôznym spôsobom a nechcem ho radšej komentovať, ale my sme sa chovali zodpovedne. A čo sa týka podnikateľov, tak sa bavíme, malý podnikateľ 100 metrov štvorcových zaplatí 40 eur ročne viacej. Ročne. Bavíme sa o koľko? O 3? O niečo cez 3 eura mesačne. Verím tomu, že ten podnikateľ to dokáže zvládnuť malý. Ja netvrdím, žiadny poplatok nikto rád neplatí. Povedzme si to úprimne. Na druhú stranu očakávajú od toho určité adekvátne služby. A ja som sa s viacerými rozprával, že teda, či je to pre nich likvidačné, nie je likvidačné. Oni povedali, že samozrejme ich to neteší, ale niektorí z nich sa dokonca vyjadrili, hlavne svieťte, pretože ak nebudete svietiť, my sa bojíme, že keď mi vykradnú prevádzku, tak aj keď ju mám poistenú, tie náklady budú mať vyššie ako nejakých 40-50 eur ročne, pretože keď budem musieť okolo toho behať, budem musieť urobiť všetky papierovačky a všetko. Takže oni dokonca, niektorí tomu verili, tomu strašeniu o tých 300%, takže boli, som to povedal, že aj potešený, že to nie je ani zďaleka o takých sumách, o akých sa predtým rozprávalo. A zďaleka nedosahujeme sumy, aké dosahuje Malacky alebo Myjava. Áno, aby niekto nepovedal, že bavíme sa len o Bratislavskom kraji, bavíme sa aj o Trenčanskom kraji, ktorá Myjava je menšia. A jednoducho treba zabojovať s tým, že sme si sami povedali, že tie výdavky tu nie sú. Áno, jedna z tých tém je verejné osvetlenie. Ak zapojíme verejné osvetlenie, bavme sa o tom, že budeme svietiť a pravdepodobne, pretože cenu elektriny neviem, aká bude pozajtra, nie je to, aká bude za pol roka, za rok, za 3 roky, tak pravdepodobne nám na nej budeme šetriť okolo 400 tisíc eur. My by sme na nej, tam majú byť úspory cez 70% energií. Takže to je ten priestor, kde dokážeme svietiť, dokážeme ľuďom zabezpečiť určitý komfort a bezpečie, aby ich sa nebáli o seba, o svoj majetok a zároveň dokážeme fungovať. S tým, že sa nebavíme o tom, že pri tom verejnom osvetlení tam má pridané hodnoty to, že tam zrekonštruujeme aj ostatné body, ktoré sú napríklad rozvádzače, ktoré niektoré nám nazvali, že už máme pomaly skanzen tam, a že by si ich, niektorí si ich fotili, že to je naozaj rarita už. Takže máme tam niektoré veci, ktoré musíme, do ktorých musíme tak či tak investovať a zároveň nám to bude prinášať šetrenie, tak si myslím, že je to priestor. A tých priestorov na to šetrenie sú rôzne, ale nie sú populárne a nie sú jednoduché. A môžeme sa baviť o tom, že postupne poďme znížiť teplotu v niektorých prevádzkach, či už je to plaváreň alebo takéto, ktoré nám budú šetriť finančné prostriedky. Ale je to všetko na diskusiu a budeme sa odvíjať od toho, akým spôsobom sa bude naplňať rozpočet. Či sa naplní čierny scenár, keď niektorí tvrdia, že tá prognóza, ktorá je,
dokonca je veľmi optimistická, niektorí tvrdia, že je reálna. Zatiaľ nikto nepovedal, že by bola podhodnotená a že sa očakáva výrazne vyšší príjem. Ale to sa všetko ukáže v priebehu roka. Vy ste to porovnávali s rokmi 2019, zvýšenie dane. Povedzme si úprimne, rok 2014 až 2018 bol taký, že príjem dane, podielových daní bol plus 700-800 tisíc ročne, ako bol predpoklad. To boli takéto roky. Takže nemusíte kývať hlavou, dá sa to pozrieť, to není zase také zložité. A dá sa to jednoducho takouto formou odsledovať, že pokiaľ mám stále vyšší a vyšší príjem, ako bol plánovaný, tak samozrejme, že nemusím do tých daní vstupovať. A prečo by niekto chcel? To je presne tá otázka. Dnes tu není o tom, že kto sa bude predbiehať, kto chce za to schváliť. Jednoducho to je nutnosť, ktorá je potrebná schváliť. A pokiaľ sa tu budeme hrať na to, že neschválime, v poriadku. My si uvedomujeme, že momentálne investície nám výrazne poklesnú, pretože ten príjem nám pôjde dole. A musíme sa snažiť nájsť na prevádzkových nákladoch. A robíme jednotlivé úpravy. Či to bola tretia základná škola, že dostala reguláciu kúrenie, mestské kultúrne stredisko urobilo reguláciu, v materských školách sa robila ďalšia regulácia. Jednoducho robia sa kroky, ktoré dokážu šetriť energie a dokážu šetriť prevádzkové náklady, ale my sme sa o tom rozprávali aj s riaditeľom rekreačných služieb, že zásadne neurobíme kľúč, keby sme išli zrekonštruovať chladenie v zimnom štadióne, tak nedokážeme tam ušetriť 300 tisíc eur, lebo jednoducho už v minulosti boli urobené úpravy, ktoré proste znížili tie náklady a momentálne už sa blížime k tomu, či je efektívne investovať ďalšie finančné prostriedky do také a takýchto vecí, aby sa znížili, alebo je potrebné urobiť rekonštrukciu do toho, že vôbec, aby to bolo prevádzky schopné. Áno, potom to už sú potom rozličné veci, takže robíme kroky k tomu, aby sme znížili, ale nájsť v prevádzkových nákladoch 500 000 eur si myslím, že je nereálne, ale pokiaľ má niekto záujem do toho sa pustiť a vie nám s tým pomôcť, aj keď my na jednotlivých strediskách sa snažíme, tak samozrejme sme na to pripravení, ale snažíme sa robiť úsporné opatrenia dlhodobo. To nie je teraz, že teraz sme sa zobudili a doteraz sa šafárilo. Takže faktická, pán poslanec Kalman. Ďakujem pekne. To navyšovanie medziročné, keď bol pán primátor Green vo funkcii o 700 tisíc eur ročne, to buď som tomu zle rozumel, alebo teda ak ste to naozaj tak povedali, tak to je, tak nie je. Ale čo sa týka toho porovnávania susedných miest, to je také, my to rádi robíme, niekedy na to vyhovuje, niekedy na to nevyhovuje. Ja len teda v tým dvom mestám, ktoré ste spomenuli, pán primátor, Myjava má obrovský dlh. To je najväčší problém toho mesta a preto zvyšuje dane z nehnuteľnosti, lebo potrebuje na finančnú službu peniaze. A čo sa týka Malaciek, tak asi všetci rozumieme, že Malacky s nezamestnanosťou minus 0,0 nič percenta obyvateľstva a plným priemyselným parkom je svätý grál všetkých miest na Slovensku. Ale som veľmi rád, že k verejnému osvetleniu pristupujete takto opatrne, ako hovoríte, a pretože to verejné obstarávanie nevygenerovalo tržnú cenu. Bol som teda v tom verejnom obstarávaní a za tým si stojím, a to nie je predmetom tejto diskusie. A to, či verejná správa alebo firmy šetria, to naozaj nemáte dobré informácie. Šetrí štátna správa, šetrí samospráva na vyššej úrovni, šetria všetci, pán primátor. A to nie je o tom, že či znižím teplotu kúrenia, alebo či každá druhá lampa svieti alebo nesvieti. A to je práve tá podstata, o ktorej tu hovorím. Ak chcem, aby mi ľudia dali peniaze na niečo, tak musím povedať, že tie peniaze využijem účelne a zároveň, že šetrím. To mi to chýba v tej diskusii a bavíme sa o tom teraz 3 týždne a za 3 týždne žiaľ ste nevedeli povedať nič konkrétne. Ďakujem.
Dal by som k tomu len poznámku, že keď má niekto plný priemyselný park, má výrazne vyššie dane z nehnuteľnosti, lebo má tam výrazne viacej nehnuteľnosti, tým pádom by nemusel mať také vysoké dane. To je len taká poznámka a napriek tomu je o euro 10 ide vyššie oproti nám. To znamená, viac ako 25% ide oproti nám je vyššie. A napriek tomu, že keby sme mali plný priemyselný park, tak tiež máme možno o milión ďalších viacej. Takže ono treba tiež porovnávať to, že keď nám tu pribudli nejaké dve, tri haly, tak aj tie dali finančné prostriedky a není to len tým, že sa zvýšila daň z nehnuteľnosti, ale aj tým, že sa zvýšil počet nehnuteľností ako takých. A aby to bolo objektívne, takže bol by som rád, aby sme to, keď už to dávame, takže aby sme to objektívne porovnávali. A pán poslanec Podmajerský, potom pán inžinier Mozolič. Ďakujem za slovo. Ja by som k tomu rád dodal, že ani možno nejde o tých 40-60 eur alebo 6 eur, ale možno o ten formát tej diskusie. Že začalo to dobre tým nastavením a podľa mňa treba o tom viacej diskutovať. A nemusí byť problém to, že kto o koľko zaplatí viac tento rok alebo budúci rok. Môže byť problém to, že to, čo rozprával Robo, je len možno kvapka z toho všetkého, čo príde. A asi by sme mali mať nastavený čierny scenár a možno obyvateľia od nás čakajú, že ten čierny alebo čierny, nejaký núdzový scenár, aby sme ich vedeli ochrániť. Lebo dnes je tu kopec ľudí, ktorí nemajú ani na zaplatené. Vieme o tom, že tu 15% skupina potrebuje núdzi. Hovorí banka o tom, centrálna banka hovorí o tom, že je tu 5% skupina ľudí, ktorí nebudú schopní splácať svoje úvery a podobne. Čiže toto by malo byť podľa mňa v rámci našej diskusie odkomunikované a mali by sme mať nejaké takéto zadné dvierka pripravené, že čo ak toto príde. Toto všetko sú vlastne len nejaké preddispozície. A tá diskusia je tu viac ako nutná a podľa mňa toto je len kľúč celého. Tieto detaily by sme si mali povedať asi niekde inde. Toľko ďakujem pekne. Ďakujem. Ono, tie scenáre asi pri tom rozpočte si potom môžeme povedať, pretože máme viacero možností, ktoré sú jednoduché a viac bolestivé, menej bolestivé alebo zložitejšie. Takže myslím si, že 9. februára, keď budeme riešiť rozpočet, tak dovtedy to budeme mať v rôznych veciach viackrát prerokované. Pán inžinier Mozolič. Ja som teda najprv ešte úvodom chcel dať na prvú mieru tie slova čísla, ktoré hovoril pán primátor o tom výraznom výbornom plnení podielových daní v období 2014 až 2018. Pán primátor chcel naznačiť, že sme mali, poviem príklad, na začiatku roka ministerstvom financií prognozovanú výšku, teraz poviem príkladovo, 5,7 milióna. Ale my sme reálne vybrali 6,4 milióna v priebehu roka. Takže toto bolo tu na to naznačované, že ten príjem bol o 600 až 700 tisíc vyšší, ako bolo prognozované ministerstvom na začiatku roka. Druhou vecou, ktorú som chcel teda vstúpiť do tejto diskusie, že aktuálne sme v dobe, že možno po 10-12 rokoch je veľmi ťažké zostaviť rozpočet. Napríklad aj Únia miest avizuje, že asi 1/3 samospráv na Slovensku nevie zostaviť rozpočet pre budúci rok. My sme z toho dôvodu už dlhodobejšie cez jeseň avizovali, že istým spôsobom dobrovoľne pôjdeme do rozpočtového provizória. S týmto financovaním v provizóriu nemáme vôbec žiadny problém. A to hlavne z dôvodu toho, že na jednej strane sme mali veľmi veľa neznámych premenných na vstupov a na druhej strane obrovský tlak na výdavky mesta. Takže to je jeden z tých aspektov a dôležitých, prečo teda sme avizovali, že pôjdeme do toho provizória. A chceme si v kľude tieto všetky stupne známe ujasniť. A ja som tu od toho, aby som vám predložil nejaký návrh rozpočtu na ďalší rok, ktorý bude stáť na nejakých pevných základoch. Takže my sa začneme už na finančnej komisii, myslím v prvej polovici januára, už zaoberať prvým návrhom rozpočtu na rok 2023. Ďakujem. Ďakujem. Ešte má niekto záujem o diskusiu? Takže diskusiu máme za sebou. Opakujem, nie je to o tom, či máme záujem a chceme niečo naviac, ale o tom, aby sme vedeli zostaviť rozpočet. Nie sú to jednoduché hlasovanie, ale na druhú stranu. A chceme zachovať v plnom chode prevádzky, ktoré máme, tak jednoducho sú to kroky, ktoré sú nevyhnutné vzhľadom k opatreniam, ktoré ministerstvo financií voči samosprávam a teda aj voči mestu Senica vykonali.
Takže dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje dodatok číslo 3/2022 všeobecne záväznému nariadeniu číslo 53 o miestnych daniach. Prosím o hlasovanie. Ďakujem veľmi pekne. Návrh uznesenia dohľadom dodatku o miestnych daniach bolo schválené. Prechádzame na bod číslo 12. Návrh dodatku číslo 2/2022 všeobecne záväzného nariadenia číslo 72/2020 o poskytovaní sociálnych služieb o spôsobe a výške úhrad za sociálne služby poskytované v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Senica. Návrh dodatku číslo 2/2022 všeobecne záväzné číslo 72/2021 bol zverejnený na úradnej tabuli v webovom sídle na centrálnej elektronickej úradnej elektronickej tabuli v zákonom stanovenej lehote. K návrhu neboli vznesené pripomienky. Finančná komisia bez pripomienok odporúča predložiť na schválenie a taktiež Mestská rada bez pripomienok odporúča predložiť na schválenie. Takže boli zmenené pásma, čo sa týka stravovania a preto na to reagujeme ako v našich mestských jasliach, tak na to v následujúcom bode budeme reagovať aj v školských zariadeniach. Ide o to, že ceny vstupov, to znamená potraviny, tak ako každý vie, sa výrazne zvyšujú a preto, aby sme dokázali z kvalitných produktov variť aj pre našich najmenších, to znamená deti, tak sme zaradení v strede, to znamená v treťom pásme a ideme, by som to nazval, zlatou strednou cestou. Nie sme ani dole, nie sme ani najdrahší, takže opäť sa snažíme nájsť ten spôsob optimum medzi tým, čo ponúkame našim obyvateľom za primeranú cenu. Má niekto záujem o diskusiu? Nevidujem taký záujem, predkladom návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Senici schvaľuje dodatok číslo 2/2022 všeobecne záväzné nariadenie číslo 72/2020 o poskytovaní sociálnych služieb o spôsobe a výške úhrad za sociálne služby poskytovaním zriadovateľskej pôsobnosti mesta Senica. Prosím o hlasovanie. Táto pokračuje. Takže trošku sa nám hlasovanie nevyšlo. A zopakujeme si hlasovanie. Technická chybička. Takže ešte raz vás poprosím sa prihlásiť už. Už sa môžete prihlásiť, aby sme to stihli. Ty si sa neprihlásil. Takže ďakujem. Dodatok všeobecne záväzného nariadenia máme schválený. Prechádzame na bod 13, ako som avizoval. Takže z jaslí sa presúvame k návrhu dodatku číslo 4/2020 všeobecne záväznému nariadeniu číslo 63 o určení výšky mesačného príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole zákonného zástupcu dieťaťa alebo dospelej osobe o čiastočnú úhradu nákladov spojených so štúdiom v základnej umeleckej škole, na čiastočnú úhradu nákladov na činnosť školského klubu detí, na čiastočnú úhradu nákladov na činnosť centra voľného času zákonného zástupcu dieťaťa alebo žiaka, na čiastočnú úhradu nákladov a určenie podmienok úhrady v školskej jedálni. Návrh dodatku číslo 4/2022 všeobecne záväzné číslo 63 bol zverejnený na úradnej tabuli, webovom sídle a na centrálnej úradnej elektronickej tabuli v zákonom stanovenej lehote. K návrhu neboli vznesené pripomienky. Materiál bol prerokovaný na
Mestskej rade, ktorá odporúča predložiť návrh na schválenie bez pripomienky a finančná komisia taktiež odporúča predložiť na schválenie bez pripomienky. Takže ako sme sa rozprávali v predchádzajúcom bode, sme v školských zariadeniach, kde ideme do tretieho cenového pásma z piatich a tým pádom budeme mať zabezpečené to, aby sme dokázali kvalitne a dobre variť v našich školských jedálniach. Má niekto záujem o diskusiu? Nevidujem taký záujem. Predkladám návrh. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje dodatok číslo 4/2020 a všeobecne záväzne umernenie číslo 63 podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, schválili sme dodatok číslo 4/2020 všeobecne záväznému nariadeniu číslo 63. Prechádzame na bod číslo 14.1. Žiadosť o preklasifikovanie bežných výdavkov na kapitálové výdavkov pre základnú školu Komenského. Je to na zakúpenie akordeónu na základnej škole Komenského v Senici. Takže má niekto záujem o diskusiu? Neevidujem taký záujem, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Senici schváľuje preklasifikovanie bežných výdavkov na kapitálové pre základnú školu Komenského na nákup akordeónu vo výške 2999 eur. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, takže schválili sme preklasifikovanie na nákup akordeónu. Prechádzame na bod 14.2. Žiadosť o preklasifikovanie bežných výdavkov na kapitálovú výdavku pre školskú jedáleň pri základnej škole Viliama Paulínyho Tóta. Takže tu nám máme preklasifikovanie na rozšírenie vzduchotechniky v školskej jedálni. Takže má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Neevidujem taký záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schváľuje preklasifikovanie bežných výdavkov na kapitálové pre školskú jedáleň pri základnej škole Viliama Paulínyho Tóta 32 Senica na rozšírenie vzduchotechniky vo výške 2240 eur. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, preklasifikovali sme kapitálové výdavky pre školskú jedáleň. Prechádzame na bod 15. Informatívne správy o výchovno-vzdelávacej činnosti je výsledkom a podmienka škôl a školských zariadení na území mesta Senica za školský rok 2021-2022. Tento materiál prerokovala bez pripomienok, odporúča schváliť a zobrať na vedomie mestská rada. Je to obsiahly materiál, veľmi zaujímavý nie len pre poslancov, ale v podstate aj pre obyvateľov mesta o jednotlivých školách na našom území a je vhodné sa s nimi oboznámiť a následne aj komisia kultúry a školstva bude prepracovávať a dávať odporúčanie prípadne na zlepšenie a teda ďalší posun, aby sme čo najlepšie poskytovali výchovno-vzdelávaciu činnosť v našom meste. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Pani riaditeľia sú prítomní, pripravení. Neevidujem záujem, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Senici schvaľuje s
správy o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach základných škôl, materskej školy, základnej umeleckej školy a centra voľného času za školský rok 2021-2022 v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Toto máme prvé hlasovanie. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Schválili sme výchovno-vzdelávaciu činnosť v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. A teraz budeme brať na vedomie mestské zastupiteľstvo Senici bere na vedomie správy o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach v školách na území mesta za školský rok 2021-2022, kde nemá zriadovateľskú pôsobnosť. To znamená, v našom prípade sú to stredné školy a špeciálna škola. Takže prosím o hlasovanie. Ďakujem. Vzali sme na vedomie aj teda správy ostatných škôl, ktoré nie sú v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. A prechádzame na bod 16.1 a máme tu návrhy na zverenia majetku do správy, takže začíname bod 16.1. Návrh na zverenie majetku do správy základnej školy na Sadovej ulici. Jedná sa o prírodnú vonkajšiu učebňu, ktorá je umiestnená teda na tretej základnej škole. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Zatiaľ návrh prerokovala Mestská rada bez pripomienok. Odporúča návrh schváliť. Takže fotku máme. Nevidujem záujem o diskusiu. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schváľuje zverejne majetku prírodná vonkajšia učebňa a v hodnote 26 229,16 € do správy subjektu základná škola Sadová 620 Senica podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, takže zverili sme prírodnú vonkajšiu učebňu a prechádzame na bod 16.2. Návrh na zverejnenie majetku do správy základnej školy, a to je rozšírenie verejného osvetlenia areálu základnej školy na Sadovej ulici. Takže pribudlo tam osvetlenie, aby celý areál bol ľahšie kontrolovaný a zbytočne nám tam minimalizoval sa záujem vandalov sa tam zdržovať. Má niekto záujem o diskusiu? Nevidujem taký záujem, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schváľuje zverejnenie majetku rozšírenia verejného osvetlenia areálu základnej školy Sadová 620 Senica podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Takže máme zverené aj rozšírenie verejného osvetlenia a prechádzame na bod 16.3. Návrh na zverenie majetku do správy materskej školy, a to je kovová hracia zostava Lime 2065. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Mestská rada bez pripomienok odporúča tento návrh schváliť. Nevidujem záujem o diskusiu, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schváľuje zverejnenie majetku kovová hracia zostava Lime 2065 do správy podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie.
Ďakujem, takže zostavu Lime 2065 sme dali do správy a teraz tu máme návrh na zverenie majetku opäť kovovej hracej zostavy Lime 2308 do správy taktiež materskej školy. Má niekto záujem o diskusiu? Zatiaľ poviem, že Mestská rada prerokovala a odporúča tento návrh schváliť bez pripomienok. Nevidujem záujem o diskusiu, predkladám návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo, ktorým sa schváluje zverenie majetku kovová hracia zostava Lime 2308 podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, takže kovovú hraciu zostavu Lime 2308 sme taktiež odovzdali do správy. Návrh na zverenie majetku do správy opäť materskej školy, a to je rekonštrukcia plochej strechy materskej školy, elokované pracovisko Kalinčiaková ulica. Takže tu sme riešili havarijný stav a opravili. Má niekto záujem o diskusiu? Mestská rada tento materiál prerokovala bez pripomienok, odporúča návrh schváliť. Nevidujem záujem o diskusiu, predkladám návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo Senici schváľuje zverenie majetku rekonštrukcia plochej strechy Materská škola Senica alokované pracovisko Kalinčiakova 294 Senica podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, takže sme zrekonštruovali aj strechu na materskej škole na Kalinčiakovej ulici a teraz sme ju odovzdali do správy. Prechádzame na ďalšiu investíciu, ktorú zverujeme do správy základnej školy s materskou školou na Mudrochovej ulici, a to je rekonštrukcia uličného oplotenia areálu základnej školy s materskou školou na Ju Mudrocha Senica. Takže tam máme kompletne zase oplotenie, ktoré nám padali, máme zrekonštruované. Má niekto záujem o diskusiu? Návrh prerokovala Mestská rada bez pripomienok a odporúča návrh schváliť. Keďže nie je záujem o diskusiu, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa im schváluje zverenie majetku rekonštrukcia uličného oplotenia areálu základnej školy s materskou školou na Jana Mudrocha Senica podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Takže schválili sme rekonštrukciu uličného oplotenia na areále základnej školy s materskou školou. Prechádzame na bod 16.7. Návrh na zverenie majetku do správy základnej školy Viliama Paulínyho Tóta. To znamená jedna z najväčších investícií, ktorá sa dokončila tento rok. A to je zateplenie základnej školy Viliama Paulínyho Tóta, ktorá je kompletne zateplená a je to jedno tiež z opatrení, ktoré nám pomôže znižovať prevádzkové náklady. A ja som veľmi rád, že sa nám na to podarilo napriek veľkej pesimistickým náladám niektorých ľudí získať takmer 400 000 eur aj na túto rekonštrukciu. Takže verím, že práve táto rekonštrukcia opäť nám pomôže s jednotlivým malým krokom k tomu, aby sme opäť šetrili. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Mestská rada tento bod prerokovala bez pripomienok a odporúča návrh schváliť. Keďže nie je záujem o diskusiu, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváluje zverenie majetku
zateplenie základnej školy Viliama Paulínyho Tóta podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, takže aj zateplenie základnej školy Viliama Paulínyho Tóta kompletné tohto ročné dokončené sme odovzdali a prechádzame návrh na zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 25/2022/802, kde bola drobná chybička, keďže nám tam chýbala zapracovať aj projektová dokumentácia, preto je tu návrh na zmenu, kde sa teda hodnota tohto zvereného majetku navýšila o práve projektovú dokumentáciu. Má niekto záujem o diskusiu? Mestská rada tento materiál prerokovala bez pripomienok a odporúča návrh schváliť. Neevidujem záujem o diskusiu, predkladám návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Senici schvaľuje zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Senici číslo 25/2022/802 zo dňa 22.9.2022 z pôvodného znenia na nové znenie podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, takže máme zmenu aj pri uznesení ohľadom centra voľného času zateplenia vonkajšej fasády. A prechádzame na bod 16.9. Návrh na schválenie zámeru odkúpenia areálu futbalového štadiona od predaj akcií mesta Senica v spoločnosti OMS Arena Senica akciová spoločnosť. Takže dlhodobo je mesto Senica v kontakte s vlastníkom, so spoločnosťou OMS Arena Senica o tom, či má záujem alebo nemá záujem o odkúpenie futbalového štadióna. A tieto diskusie v podstate prebiehajú na úrovni 6-7 rokov, takže chvíľu intenzívnejšie, potom menej intenzívne. A pokiaľ má prísť k reálnemu odkupu, tak je záujem, aby sa vytvorila pracovná skupina z vás poslancov, poprípade, aby vy ste navrhli ďalších odborníkov, ktorí vedia k tomu zaujať stanovisko a aby sme pri tom, keď sa rozhodneme, že ideme odkúpiť futbalový štadión, vedeli, aké máme, aké sú toho plusy, aké sú toho rizika, aké sú teda toho negatíva. A je tam dlhodobá teda komunikácia a možno už nastal čas, kedy vieme naozaj sa dostať pracovne k témam, ktoré dokážeme urobiť závery, pretože OMS Arena ako taká má záporné vlastné imanie, tak nemá pre mesto Senica, pokiaľ tam nebude samotný futbalový štadión, asi v zásade mať záujem vlastniť tieto akcie, ale to bude práve predmetom tej komisie s tým, že tam sa bude riešiť, aká je cena, aká nie je cena, ktorá cena je primeraná a aký spôsob aj financovania by sa zvolil. Takže tých vecí a samozrejme je tam potrebné potom riešiť aj prevádzkové náklady. Tak toto sú body, ktoré by táto skupina mala riešiť a preto teda je tu návrh pre mestské zastupiteľstvo, aby sa teda zámer a odporúčenie na vytvorenie pracovnej skupiny zloženú z poslancov, v prípade teda s nimi navrhnutými odborníkmi rokovať s členmi pracovnej skupiny a nie len o futbalovom štadióne, ale aj o akciách spoločnosti OMS Arena Senica. Takže má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Mestská rada odporúča schváliť s tým, že tam bola pripomienka, ktorá bola zapracovaná do tohto bodu a to bolo, že nebude rokovať primátor, ale práve s poslancami a po prípade aj s ďalšími odborníkmi, pán poslanec Podmajerský.
Ďakujem za slovo. Mňa by zaujímalo teda v tom bode A. Je možný variant taký, že mesto odkúpi, a teda odpredá akcie, bez toho, aby rokovalo ďalej o odkúpení celého štadióna? Je aj taká možnosť? Teoreticky možnosť je, otázka je, či potom niekto kúpi tie akcie. Áno, bez toho, že kúpi mesto fotbalový štadión. Ale samozrejme, keď mestské zastupiteľstvo schváli a je tam druhá strana, ktorá má záujem kúpiť, tak teoretická možnosť takáto je. Dobre, ďakujem. A druhá otázka je, že či sme sa niekam posunuli z hľadiska toho využitia štadióna, lebo to je podľa mňa asi úplne kľúčový moment, že keď máme ľuďom vysvetľovať, že koľko to bude stať peniaz v tej situácii, ktorá nás čaká s peniazmi a s rozpočtom, tak asi by sme mali mať jasno v tom, čo s tým urobíme. A teda, či máme nejaký už návrh, alebo teda, či ideme robiť aj v tomto pracovnú skupinu, aby sme toto urobili, pretože vieme, že sme boli 200 tisíc bolo dofinancovanie futbalu minulý rok, tak si ho spomínal? 160. Ja som si pamätám takéto číslo, a ten odhad za celú správu bude niekde asi 250 a vyššie. Áno, to sú blížime k sume, ktorú ideme teraz vybrať na daniach. Čiže aby sme toto jasne tiež ľuďom vedeli vysvetliť, že čo s tým budeme robiť. Ďakujem. Ten rozdiel nie je taký, keďže teraz sme to financovali cez Fond pro Senica, teraz by sme to financovali inou formou, tak tam není ten rozdiel tých 250 tisíc, ale možno tam bude rozdiel 50-70 tisíc. Uvidíme, áno. Ale práve táto pracovná skupina, ktorá tam bude... Ja som len to myslel, že očakávame, že keď to budeme mať my v majetku, že tá správa bude vyššia ako to dofinancovanie, keď to správa niekto iný. Áno. A plus navýšenie energie a ďalšie náklady, toto som myslel. Áno, ja som len na to reagoval, že to nebude plus 250 tisíc, že ako bolo povedané, že o to vyberáme dane z nehnuteľnosti, ale že ten rozdiel bude nižší, lebo to dofinancovanie je gro, čo aj tak financujeme. A práve táto skupina by mala podľa mňa zhodnotiť všetky plusy a mínusy. Áno, to znamená, ako vieme využiť fotbalový štadión, na aké iné aktivity, či už je to rôzne súťaže, či je to centrum voľného času, po prípade základné školy, či vedia nejakým ďalším spôsobom. A samozrejme je to prínosné, nemá to byť o tom, že teraz neopustím svoj areál a budem chodiť na schvál inám, ale teda mám nedostatočné nejaké plochy a teda ideme ich využívať a práve tu by sme to dokázali využiť. A toto sú možnosti, ktoré sú rýchle, toto sú potenciálne využitia. Áno, a je mi jasné, že momentálne asi v najbližších rokoch nikto tu hrať prvú lígu najvyššiu fotbalovú nebude za mužov. Tým pádom v niektorých tých bodoch momentálne ten štadión budeme mať na štandardnejšej kvalite, ako ho potrebujeme. Bod 2, táto skupina by podľa mňa mala vyhodnotiť to, že ak by sme sa rozhodli teraz si urobiť štadión v nižšej kvalite a koľko to zhruba stojí, či vôbec o tomto máme uvažovať a či máme taký priestor, kde by sme vôbec takto mohli uvažovať, a ak ho nekúpime, aké iné následky to môže mať, či už pozitívne, negatívne pre obyvateľov a mesto ako také, ak by ten fotbalový štadión tam nebol. Takže tam tých otázok pre tú pracovnú skupinu, to nie sú 2-3 otázky, ako sa to tu možno javí, ale toho zhodnotenia musí byť komplexné a bude veľmi rozsiahle. Takže z toho by to malo výjsť. A preto predpokladám, že viacerí poslanci budú mať záujem, sa zúčastniť, poprípade budú vedieť doporučiť človeka, ktorý tomu rozumie a bude vedieť dať možno ďalší prínos, či už do plusov alebo do mínusov. Ja ešte doplňujúca otázka, že či tam je nejaký deadline, lebo sa hovorilo o tom, že má tá spoločnosť nejaký deadline a či toto teraz sa aktualizovalo nejako, alebo? V podstate spoločnosť OMS Arena bol ten deadline do konca decembra. Podarilo sa vyjednať dlhšiu dobu. Verím tomu, že keď vidia, a ja som aj dnes so zástupcom hovoril, že pokiaľ sa posúvame a riešime si my otázky, či už je to plusové, mínusové, že jednoducho aktívne riešime danú situáciu, tak je jasné, že sa posúvame v nejakých veciach. Ale my si preto musíme robiť pracovnú skupinu, ktorá si dá body, že toto chceme urobiť, dáme si na to termín, a aby sme potom neprichádzali k tomu, že už máme to vyriešené a ešte ideme vyriešiť ďalšiu otázku, ktorá nám bude trvať mesiac, potom ďalšiu, tak samozrejme ich to prestane asi baviť, ale momentálne sme v štádiu, kedy
som vysvetlil, že aj pre vás ako poslancov je potrebné mať väčšie penzum informácií na to, aby ste sa mohli rozhodnúť a aby ste, keď vás niekto zastaví na ulici, vedeli vysvetliť, áno, má to takéto pozitívum, má to takéto pozitívum a nejdeme teraz riešiť to, že poďme sa rýchlo 12-11 vyskladať a poďme to schváliť, ale poďme na to systémom, že poviem aj dneska podľa daní, poviem, že 90% z vás vie v podstate akceptovať tie veci, že či už to bude pozitívne alebo negatívne, teraz neviem, že to bude iba kúpa, že aha, takto to je a viem si to obhájiť a viem to aj tým občanom, keď ich niekde stretnem, či už v obchode alebo kdekoľvek idem na nejakom stretnutí, tak viem im povedať, áno, tu sú plusy, tu sú minusy, poprípade viem si to narolovať v telefóne a vidím si to pozrieť, že takto to je, takže preto tá pracovná skupina bude mať tých otázok viacej, aby ich dokázala zodpovedať, ale ten deadline ideálne pre predávajúceho predvčerom, áno, jediné, čo oni hovoria, že ak nám to bude dlho trvať, cena bude zase stúpať, lebo že inflácia jedno s druhým ich bude zase tlačiť opačným smerom, ale to už uvidíme, to bude na tom rokovaní možno aj tej pracovnej skupiny, aby sme vedeli. Len možno tam prídeme teraz na nejaké iné informácie, ktoré sme doteraz netušili a povieme, my za týchto podmienok to nevieme, ale vieme to zaakceptovať za týchto a za týchto podmienok. Áno. Sú tam vecné bremená, ktoré treba doriešiť. Ako rýchlo je aj predávajúci schopný vyčistiť tieto nehnuteľnosti práve od vecných bremien. Takže to není len otázka na nás, ale teda aj otázka na druhú stranu. Ale to tiež to s nimi neriešime, keď nie sme v tom štádiu, že už to ideme zobrať, aby sme niekoho dotlačili, vyčistíte vecné bremená a teraz povieme, že dobre, ale my to aj tak nechceme, ešte potrebujem na to rok, dva alebo niečo. Takže, alebo mesiac, áno, lebo skôr sa bavíme v mesiacoch, kedy my sa budeme musieť rozhodnúť. Určite sa nebavíme v rokoch, kedy oni sú ochotní čakať, ale možno to vyplynie inak, áno, lebo však ešte za pána primátora Grima sa robili rokovania. Zoberme si, že sme 6-7 rokov nám ubehlo. Teraz sa tie rokovania výrazne zintenzívnili vzhľadom k tomu, že FK Senica ukončila svoju činnosť. Pani poslankyňa Krištofová. Chcela by som sa spýtať, v akom štádiu je koncepcia rozvoja športu v Senici? Myslím, že sme dostali nejakú informáciu, že sa robí. A či by bolo dobré do toho zahrnúť aj tento problém? Koncepciu športu máme schválenú a s tým, že sú tu ambície ju prepracovať, iným spôsobom zahrnúť a možno aj financovanie mládežníckeho športu, aby sme si povedali, inak poňať, ktoré by bolo možno viacej predvídateľnejšie, že by sme to neriešili cez Fond pro Senica, ale práve cez určité nastavenia, kde by tie jednotlivé kluby vedeli viacej predpovedať, že čo je, čo nie. Vytvoriť možno pilierové športy, ktoré sú pre nás podstatné a následne ich viacej rozvíjať a niektoré iné. Máme v Senici veľmi veľa športov, a je potrebné naozaj si povedať, že tieto sú možno viacej finančne náročné, menej finančne náročné. A toto by mala práve komisia športu sa tomuto začať venovať. A myslím si, že práve aj to, ako sme dneska uschovávali, tak je taká, ktorá práve tejto téme sa chce venovať. Pán poslanec Huta. Ja by som začal najprv tým futbalovým štadiónom. Treba si uvedomiť v podstate tie klady. Celkovo poznáme. To ihrisko sa nenachádza niekde v poli 3 km od Senice, ale patrí v podstate do Senice, je obklopené aj panelákmi, aj individuálnou bytovou výstavbou a treba si uvedomiť aj to, že v prípade, že by sa stalo, alebo teda vyplynulo z toho, že mesto by nedostalo tento štadión do svojho majetku, tak by tam vznikli ďalšie následné problémy. To je jedna vec. A druhá vec, čo sa týka pani Krištofová, čo spomenula, tak my sme sa s kolegami už bavili o tom riešení toho športu. Musíme to úplne celé prekopať. Nie, Prosenica je taký asi už zastaralý systém, by som povedal, v rámci športu, do toho športu. Nehovorím za všetky komisie. Takže my sme sa dohodli, už na budúci týždeň sa stretneme aj s ďalšími členmi komisie, kde už chceme rozobrať aj túto tému. Koncepcia športu existuje, ale to je v podstate
jak som niekedy spomínal, že mesto má plus do nejakého do nejakej štatistiky, že má koncepciu, ale je čerpateľná. Samozrejme, dá sa veľmi veľa vecí odtiaľ čerpať, ale musíme to celé navrhnúť a poriešiť inač. Samozrejme, zase posledná stránka, všetko závisí na financie. Ďakujem. Ešte niekto záujem do diskusie? Nevidujem záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje zámer odkúpenia futbalového štadióna na Sadovej ulici v Senici od vlastníka OMS Arény so sídlom Sadová a odporúča primátorovi mesta vytvoriť pracovnú skupinu zloženú z poslancov mestského zastupiteľstva a rokovať spoločne s členmi pracovnej skupiny s vlastníkom najmä o rozsahu majetku, ktorý bude predmetom kúpy, o kúpnej cene, o forme jej úhrady, o spôsobe vymazania tiar, ktoré sa na predmetný majetok viažu a ďalších podmienkach prevodu vlastníckého práva k uvedenému majetku. Schvaľuje zámer predaja 408 kusov akcií mesta Senica v menovitej hodnote jednej akcie 3320 eur spoločnosti OMS Arena Senica so sídlom Sadova 6322 Senica. Odporúča primátorovi mesta rokovať spoločne s členmi pracovnej skupiny vytvorenej podľa bodu 1b tohto so spoločnosťou a spoluzakladateľom o predaj akcií, o kúpnej cene a ďalších podmienkach prevodu uvedených akcií. Prosím o hlasovanie. Ďakujem veľmi pekne a prechádzame na bod číslo 17. Návrh na schválenie mimoriadneho členského príspevku do miestnej akčnej skupiny Záhorie občianskeho združenia pre rok 2022. Takže tento príspevok v sume 458 eur je práve v rámci projektu cyklotrasa Senica Šaštín, o ktorom sme sa už rozprávali od letiska. Momentálne najaktuálnejšie a najbližšie sme od letiska po Deutsch a následne sú tam trošku komplikácie s vodohospodármi, ale verím, že tie prídu k riešeniu. A teda združení 6 miest a obcí má záujem o vybudovanie práve tejto trasy Senica Šaštín, kde sa napojí už na cyklotrasu, kde má mesto Šaštín potiahnutú k obci Čári a do budúcna až po hranice, kde by sa napojilo na Českú a Rakúsku cyklotrasu. Takže má niekto záujem o diskusiu? Nevidujem taký záujem, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici schvaľuje vklad mimoriadneho členského príspevku do MAS Záhoria občianske združenie pre rok 2022 vo výške 458,23 eur. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Tak mimoriadny vklad sme schválili. Ideme bod 18.1. Informácia o zmene rozpočtu mesta na rok 2022 rozpočtovým opatrením primátora číslo 3/22. Takže materiál máte v písomnej podobe. Keď má niekto záujem o diskusiu, môže sa prihlásiť. Návrh prerokovala finančná komisia. Bez pripomienok odporúča predložiť na rokovanie. A mestská rada bez pripomienok odporúča predložiť na rokovanie. Má niekto záujem o diskusiu? Nevidujem taký záujem, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senice berie na vedomie informáciu o zmene rozpočtu mesta Senice na rok 2022 rozpočtovým opatrením primátora číslo 3/22. Prosím o hlasovanie. Thank you.
Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo zobralo informáciu o zmene rozpočtu. Prechádzame na bod 18.2. Informácia o zmene rozpočtu mesta na rok 2020 zmenou rozpočtu číslo 3/22. Keď má niekto záujem o diskusiu, môže sa prihlásiť. Finančná komisia bez pripomienok odporúča predložiť na rokovanie mestskému zastupiteľstvu. A taktiež mestská rada bez pripomienok odporúča predložiť na rokovanie tým, že ide o transfery, ktoré boli účelov viazané a ako nám prišli, tak sme ich prerozdelili, že by to malo vplyv a možnosť ovplyvnenia z našej strany. Nevidujem záujem o diskusiu, predkladám návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo Senici bere na vedomie informáciu o zmene rozpočtu mesta Senica na rok 2022 zmenou rozpočtu mesta číslo 3/22. Prosím o hlasovanie. Ďakujem, informáciu sme vzali na vedomie. Prechádzame na bod 19.1. Správa hlavnej kontroly o výsledku kontroly hospodárenia základnej školy Komenského Senica v prvom polroku 2022. Správu máte v písomnej podobe. Má niekto záujem o diskusiu? Nevidujem taký záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici bere na vedomie správu hlavnej kontrolórky o výsledku kontroly hospodárenia základnej školy Komenského v prvom polroku 2022 podľa predloženého návrhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Zobrali sme na vedomie správu hlavnej kontroly o výsledku kontroly hospodárenia základnej školy Komenského. Prechádzame na ďalšiu správu hlavnej kontroly o výsledku kontroly plnenia rozpočtu mesta k 30.6.2022. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Nevidujem záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici bere na vedomie správu hlavnej kontrolórky o výsledku kontroly plnenia rozpočtu mesta 30.6.2022. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Správu hlavnej kontroly o výsledku plnenia rozpočtu sme chválili. Prechádzame následujúci bod. Zobrať na vedomie. S tým, že prechádzame na 19.3. Správa hlavnej kontrolórky o výsledku kontroly financovania vybraných položiek a aktivít realizovaných v prvom polroku 2020 v rámci programového rozpočtu mesta Senica na rok 2022 program číslo 03. Interné služby mesta pod program 3.1. Hospodárska správa, údržba a evidencia majetku. Správa je opäť v písomnej podobe. Má niekto záujem o diskusiu? Nevidujem taký záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici bere na vedomie správu hlavnej kontrolórky o výsledku kontroly financovania vybraných položiek aktivít realizovaných v prvom polroku 2022 v rámci programového rozpočtu mesta Senica na rok 2022. Program číslo 03, interné služby, podprogram 3.1, hospodárska správa, údržba a evidencia majetku. Prosím o hlasovanie.
Ďakujem. Prechádzame na bod číslo 19.4. Správa hlavnej kontrolórky o výsledku kontroly stavu a vývoja dlhu. Opäť správu máte v písomnej podobe. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Nevidujem taký záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo bere na vedomie správu hlavnej kontrolórky o výsledku kontroly stavu a vývoja dlhu. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Správu hlavnej kontroly výsledku kontroly stavu a vývoja dlhu sme vzali na vedomie. Prechádzame na bod 19.5. Správa o činnosti hlavnej kontrolórky za 3. štvrť rok 2022. Takže je to súhrn správ, ktoré boli predložené. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Nevidujem taký záujem. Predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senici bere na vedomie správu o činnosti hlavnej kontrolórky za 3. štvrť rok 2022. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Takže zobrali sme na vedomie aj správu hlavnej kontrolórky za 3. štvrť rok 2022. Prechádzame na bod 19.6. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na prvý polrok 2023. Mestská rada na svojom zasadnutí dňa 8.12. odporúča predložiť návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na prvý polrok 2023 na schválenie mestskému zastupiteľstvu. Má niekto záujem o diskusiu k tomuto bodu? Nevidujem taký záujem, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na prvý polrok 2023. Prosím o hlasovanie. Ďakujem. Plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na prvý polrok 2023 bol schválený. Prechádzame na bod 19.7. Návrh na schválenie odmeny hlavnej kontrolórke za rok 2022. Návrh predkladám z toho titulu, že... Potom pán poslanec Huta, sekundu. Z toho titulu, že aj... rozhodnutia a vyššia kolektívna zmluva, ktorá bola schválená až po schválení nášho rozpočtu, dávala zamestnancom rôzne odmeny a bolo ich viacero, ktoré mali plus aj koncoročné odmeny sme poskytovali, ale hlavnej kontrolórke žiadna odmena daná nebola z toho titulu, že ona získať môže odmenu len, ak ju schváli mestské zastupiteľstvo. Z toho titulu je predložený tento návrh, aby hlavná kontrolórka za plnenie, svedomité plnenie svojej činnosti a výkonu práce mnohokrát nad rámec svojich povinností dostala práve túto odmenu. Takže preto bola predložená a Mestská rada ju odporúčila bez pripomienok schváliť. Pán poslanec Huta sa prihlásil do diskusie. Môžu sa aj ďalší. Pán primátor, ja by som len chcel potvrdiť tvoje slova. Pani hlavná kontrolórka si svoju funkciu vykonáva absolútne profesionálne na vysokej odbornej činnosti, s čím sme sa s týmito slovami zhodli aj na zasadnutí Mestskej rady. A keďže Mestské zastupiteľstvo má tú možnosť za výborné plnenie svojich aktivít a povinností navýšiť
odmenu až do výšky 30%, tak ja navrhujem pani hlavnej kontrolorke zvýšiť odmenu z 10 na 13%, čo robí asi, keď to zaokrúhľujeme, 3400 eur. Tak poďme bez percent. Poprosím ten návrh, ešte raz poprosím ten návrh. Návrh, teda poviem, finančne 3400 eur navrhujem. To má byť jednorázovo, alebo mesačne, či... Jednorázovo. Jednorázovo. 3612 na 3400 eur. Sekundu, musíme to prepočítať do tých 30%, aby nám to všetko vyšlo. Takže na základe prepočtov, ktoré sú a ktoré sú maximálne sumy v zmysle zákona, sa do diskusie prihlási pán poslanec, že dá pozmeňujúci návrh svoj. Tak poprosím pána poslanca Hutu. Takže po ťažkých matematických operáciách sme sa dostali k sume 3085 eur maximálne, ktorú aj navrhujem ako odmenu pani hlavnej kontrolorke. Dobre, takže posledný návrh je 3085 eur, ktorý teda vychádza ako maximálny v zmysle zákona. Respektíve tam ešte nejaké euro alebo centy, ale takže toto je zaokrúhlená najvyššia suma. Dobre, má niekto iný návrh, záujem o diskusiu k tomuto bodu? Nevidujem taký záujem, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Senci schvaľuje odmenu hlavnej kontrolórke za rok 2022 vo výške 3085 eur. Prosím o hlasovanie. Ďakujem za schválenie odmeny pre pani kontrolórku. Pani kontrolórka? Aj ja všetkým veľmi pekne ďakujem za ocenenie mojej práce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem všetkým prajem. Prechádzame na bod číslo 20, interpelácie. Písomnú interpeláciu sme nedostali. Má niekto záujem o ústnu interpeláciu? Pán poslanec Kalmán, pán poslanec Huta. Ďakujem pekne za slovo. Ja mám teda jednu interpeláciu a poprosil by som, aby ste teda zodpovedali na otázku, aký je stav výstavby projektu Múzeum Park. To je spolufinancovanie NFP 310.020 ASK 1 zo dňa 3.11. Operačný program Kvalita životného prostredia. Tá stavba by mala byť o pár dní dokončená. Chcel by som sa opýtať, aby ste nás spravili k tomu nejaký sumár, že čo sa tam vlastne stalo a prečo to nie je. Ďakujem pekne, to je interpelácia. A ešte jedna vec, vzhľadom na to, že teda nemáme bod diskusiu, tak by som chcel predniesť náš návrh, nášho poslaneckého klubu, aby boli znovu ustanovené nejaké okrúhle stoly alebo nejaká podobná diskusia v TVSN. A máme za to, že to je veľmi dôležitý nástroj, aby sme vedeli ľuďom vysvetliť niektoré veci, ktoré sa tu diskutujú a predsa len pri tom okrúhlom stole sa vieme vyjadriť viacerým otázkam. Navyše, či tam bola možnosť, aby občania položili otázky diskutujúcim. A myslíme si, že je to vec, ktorá sa v minulosti osvedčila a určite by fungovala aj v budúcnosti. Ďakujem pekne. Čo sa týka Múzeum Park, tak dlho sme čakali, kým vôbec bude skontrolovaná celá súťaž, kým to bude celé vyhodnotené. Prebehli 2 roky. Zhotoviteľ, ktorý vyhral, tak deklaroval, že dokáže zrealizovať túto stavbu. Po začatí realizácie tejto stavby prišiel s návrhom, že má záujem o zvýšenie, z nášho pohľadu o rapidné zvýšenie ceny za jednotlivé položky, kde sme oznámili, že jednoducho by to bolo porušenie verejného obstarávania.
Tým pádom ideme ukončiť momentálne s ním zmluvu a bude vyhlásená nová súťaž, pretože tá cena, ktorú on požaduje, je suma, ktorá by bola v rozpore s verejným obstarávaním. Takže nič iné nám neostalo, len teda pokračovať tým, že ideme do nového obstarávania. Pán poslanec Huta. Pán primátor, ja mám dve interpelácie aj s fotkami. Keďže nemáme ešte ustanovené mestské výbory, tak som si dovolil takto sám individuálne. Toto je známa skladka na kolónii, ktorá takto vyzerala pred 3 týždňami. Údajne mestská polícia zistila aj nejakého pôvodcu, ktorý prispieva k tejto skladke a posunula to na odbor na okresný úrad životného prostredia. Neviem, či sa prišlo k nejakému rozhodnutiu, k nejakej informácii. Tak ako sme sa bavili o tých odpadoch, asi ten zákon zabúda aj na týchto pôvodcov, keďže tam je možná nejaká sankcia, možnú sankciu udeliť v prípade, že sa tam zistí pôvodca až do výšky 35 eur, úplne smiešných 35 eur. Ale keďže mesto nemá páky na to, aby mohol riešiť týchto pôvodcov, takýchto skládok nejakým iným spôsobom, tak mali by sme si dať pozor, aj sa tam boli nejaké pokusy, myslím si, umiestniť nejakú kameru, lebo ja osobne som tam našiel meno človeka, ktorý býva na Kalinčiakovej ulici. Prípada mi to nelogické, aby človek, ktorý býva na starom sídlisku, to nezaviezol na skládku do zberného dvora, ale že to vozí sem na kolónku. Čiže to by som poprosil riešiť. Samozrejme dám aj písomne interpeláciu. A mali by sme to riešiť nejak definitívne, že by sa tam dala nejaká kamera. Neviem, aké sú tam možnosti kamerového systému, že by sme to poriešili a skúsili tam naozaj niekoho prichytiť a sankcionovať exemplárne. Ďakujem, to je jedna interpelácia, tá druhá je taká menšieho charakteru, toto interpelujem každý rok, je to ihrisko na Robotníckej ulici. Tá tráva umelá, ktorá tam bola, každý rok sa zanaša, je tam veľmi veľa listnatých stromov v okolí a tým pádom sa znehodnocuje, pretože to listie tam hnie. A tak poprosím, aby už teraz je vlastne aj zapadané, poprosím, aby tam, ak sa dá, aby sa tam odstranilo to lístie, aby sme ešte aspoň trošičku udržali v prevádzky schopnosť stave to ihrisko. Ďakujem. Ďakujem. Čo sa týka tej skládky, myslím, že to stále rieši polícia tej veľkej a či prišli k výsledku a k akému a akému potrestaniu, priznám sa, že takto z fleku neviem. Pani poslankyňa Vyletelová. Dovolte mi, keďže sa blíži koniec roka, aby som sa za náš poslanecký klub, aby som zaželala občanom, všetkým občanom požehnané Vianoce v kruhu svojich najbližších a veľa zdravia a pokoja v novom kalendárnom roku. A zároveň by som sa chcela poďakovať všetkým zamestnancom mesta a mestských organizácií, za ich prácu a za výbornú spoluprácu v tomto roku. Ďakujem za pochvalu pre zamestnancov aj pre zamestnancov organizácií. Pán poslanec Podmajerský. Ďakujem pekne. Mňa by teraz zaujímalo v súvislosti s rozpočtom, že či teda by sme sa mohli nejakým spôsobom angažovať alebo teda zapojiť ešte pred ním rozpočtovaním kvôli teda investičným akciám. Jedna vec je kultúre. Zaujímam teda samozrejme kultúrny dom v Kunove. Keď sa pozriem na program rozvoja Senice, tak tam je dokonca zahrnutý. Tam je taká smiešná čiastka, že oprava strechy 12 000 eur, to asi bude len utopia. A počul som teda od vyššie kolegov z mesta, že sa niečo také plánuje. A ja by som teda chcel vedieť prioritizáciu takéhoto niečoho, či sa môžem v tom angažovať, respektíve viacerých, ak máme záujem s občanov.
A to isté ma zaujíma teda aj s cestami. Máme tam nejaké havarijné stavy ciest a že keď teda sa bude zostávať ten rozpočet, aby sme sa vedeli ešte predtým, ako bude nejaký návrh urobený, v tomto angažovať. Ďakujem pekne. Rozpočet sa tvorí u pána inžiniera Mozoliča, takže samozrejme tam poslanci mnohí pravidelne chodíte, tak myslím si, že tu sa viete aj informovať, aj riešiť v rámci týchto bodov. Takže to si nemyslím, že by bola aj nejaká novinka, že jednoducho táto možnosť tu vždy je. Tak po prípade, či už je to na kultúre, či už je to potom mestské kultúrne stredisko, po prípade vedúci oddelení, ktorým sa dávajú tieto podnety a oni ich zaraďujú do plánu činnosti a potom samozrejme sa to postupne premieta aj do rozpočtu mesta. Mm-hmm. Tomu rozumiem, ďakujem, lebo však Robo je vo výbore v našej časti a v tom našom obvode. Tam skôr ide o tú prioritizáciu, že kto bude riešiť, alebo či tam je nejaký kľúč rozdelenia takýchto prostriedkov, tak to ma skôr zaujíma, že či to máš teda pod palcom, alebo teda ako sa to bude robiť. Snažíme sa to robiť pomerne, čo sa týka mestských častí, aby neboli mestské časti niektoré ukrátené viacej, menej, to znamená aj počet obyvateľov, aj mestské časti, takže ono sa to... Ale samozrejme potom tam nastávajú havarijné časti, ktoré možno treba uprednostniť, ale tak ako či Kunov, či Čáčov, ale aj Sotina, aj je staré sídlisko, tak každý máte svoje priority. A väčšinou tí ľudia z tých mestských výborov potom dajú tú prioritizáciu, že toto je pre nás hlavné, toto je ďalšie. Lebo pokiaľ by sme išli do toho, tak my si uvedomujeme, že ten náš investičný dlh je vysoký a potrebujeme veľa investovať. Avšak tak, ako sme sa dneska bavili pri daniach z nehnuteľnosti, ministerstvo financií, všetko hodilo na nás. My máme okresaný rozpočet a tým pádom práve toto sú veci, ktoré nás budú mrzieť a budeme musieť si vybrať. Nebude sa dať robiť všetko naraz. Pani poslankyňa Drinková. Hovili občania zo Sotinej. Je tam veľmi veľa suchého lístia zostatého z jesene a teraz, jak púkavalo a teraz, jak napadol sneh, tak je to veľmi klzké a je tam nábeh vlastne, ak idú mamičky z Vitového schodu s kočíkom, tak sa tam šmekli, vlastne s kočíkom zjela a spadla, takže dochádza k úrazom, tak by sa to malo odstrániť ešte, než dojde k toto zimné obdobie, to suché lístie. Hlavne sa to jedná tam Sotina nad Teskom, jak je to aj tam pod tým bytovým domom, vlastne ako tí balkóny, aj tá 1475, tam vlastne v tej Sotine, v tej časti, tam je toho dosť veľa, toho suchého lístia. Ale však aj celkovo po meste. Takže. Ďakujem. Ďakujem. Ešte niekto má záujem sa prihlásiť? Pán poslanec Pastucha. Aj keď sme v bode interpelácie, toto nie je interpelácia. Pridám sa k pani poslankyni Vyletilovej. Teraz je to za ostatných poslancov. Želám všetkým občanom nášho mesta príjemné prežitie vianočných sviatkov, hlavne v kruhu rodiny, a lebo to je to najdôležitejšie. Prosím vás, preneste si to do nového roka, to, čo sa tu dneska schválilo, a nekazte si vianočné sviatky. Všetko dobré, majte sa. Ďakujem. Nikto ďalší. Prechádzame teda do bodu 21. Prosím návrhovú komisiu, aby potvrdila platnosť prijatých uznesení. Pani poslankyňa Vyletelová. Návrhová komisia potvrdzuje, že Mestské zastupiteľstvo v Senici na svojom prvom zasadnutí konanom dňa 13.12. prijalo uznesenia číslo 19 až 57. Ďakujem pani predsedkyni návrhovej komisii za potvrdenie platnosti uznesení z dnešného rokovania Mestského zastupiteľstva. A na záver, ja by som vám všetkým rád poprial príjemné prežitie vianočných sviatkov, a verím, že využijete aj možnosti navštíviť Mestské múzeum, kde je práve expozícia k Vianociam, po prípade otvorenie Vianočnej dediny, ktorá sa bude otvárať tento piatok, alebo po prípade navštívite Vianočnú dedinu počas budúceho týždňa, respektíve tohto víkendu. Takže
Všetkým vám prajem ešte raz príjemné prežitie Vianočných sviatkov. Pekný deň.